Dobre, Tak, dobre, dobre, ty ma v počuješ pohode. dobre? Ja ťa počujem super. Dobre, tak môže byť asi, že? No, jasné, super, super. Peťo, aký si mal deň? No. Čaute, čau Adam a pozdravujem divákov, poslucháčov a v online prenose, alebo tých, čo si to pozrú neskôr, ktorí nemali dneska čas. A deň štandard. Ráno so psíkom na priehrade, na Kráľovej prechádzka, v raňajky, tréning, pospal som si, znova tréning, znova prechádzka, no a už som tu. Takže, Super, super. Takže ani v taká nedeľu nedela, no. Si nedáš pokoj od tréningu. Ne. Keď to vyjde na nedelu, na Vianoce, to je jedno, hoci kedy. Takže Husté. taký mám život, no. Husté, dobre, super. A No. čo rýbí takto v zime? Chodíš alebo nie? Čak niekedy sme chodili do Maroka, však k tomu sa dostaneme, ale teraz takéto to nažhavenie už prešlo, ne že by som nemal rád prírodu alebo ryby, ale už také teraz, však mám novú značku, tak tomu sa venujem, vyrábame, pripravujeme na sezónu už, či grafika, nové výrobky a tak, takže a teraz už to mám tak posledných 5 rokov, že zime sa venujem tej kulturistike, na jarné súťaže som sa chystal, ale teraz keďže sa to nekonal, tak ale aj tak si trénujem a príde marec, apríl a už idem na ryby. Tak Jasné, zimu jasné. vypúšťam, no. Nechodím ani Dobre. na prívlač, hovorím, tu som na Kráľovej, tu bývam 11 rokov, hovorím, že budem chodiť vláčiť a bol som raz možno a nechce sa mi vyťahnuť člna, mrznúť a neviem. Ne, neťahá ma tá prívlač. Jasné, rozumiem. No. Dobre, poďme pomaličky, spravíme taký rýchly úvod a začneme postupne preberať tie témy. Takže môj dnešným hosťom je človek, ktorého ja určite by som vo svojej takej mysli, alebo v mojej hlave, v mojom srdci vedel nazvať ako priekopník lovu kaprov na bojlis u nás na Slovensku. Je to dlhoročný člen týmu Fox a pokoril jazera ako napríklad Raduta, ako Orient, či Meka Kaprariny Lac du Der. Aktuálne je to majiteľ a zakladateľ svojej novej značky Conquers Dolaj. Dámy a páni, milí poslucháči a diváci, privítajte v mojom dnešnom podcaste Peťa Šimoniča. Peťo, ahoj. Ahoj, tak ešte raz pozdravujem. Čau. A Peťo, my sme už spolu jeden takýto rozhovor mali, alebo respektíve pamätám. Ne, takýto, nebolo to naživo. Sme to robili u teba v predajni, ja som sa ťa pýtal na tie tvoje začiatky a pýtam sa to teraz každého. Minule som si to akurát pozeral, som to vyhľadal, akurát som to pozeral minule, tak týždeň dozadu. Hej. No. A pýtam sa to každého, tak aby sme mali taký ten podcast ucelený, tak samozrejme opýtam sa to teba, aby sme začali tak od postupna. Tak Peťo, skús povedať také tie záchytné body, alebo to najzaujímavejšie, čo by mohlo ľudí zaujímať z tých tvojich kaprárskych začiatkov, rybárskych začiatkov, kedy si začal, ako si začal a ako si potom neskôr prešiel na bojlis. Tak tá príroda ma ťahala od malička. Vyrastal som na Lieskovci, to je kúsok za Bratislavou, za Podunajskými Biskupicami a tam bola, kedy boli samé ramena, potom urobili tú zdrž, to tam splánirovali všetko, takže tam som vyrastal. Nevyrastal som v rybárskej rodine, len susedia chodili na ryby, otec dobre niekedy ma zobral do Ivánky, jeho kolegovia boli rybári, ale mi to nepostačovalo. Takže som sa snažil chytať ryby barde na Bačorinách, na Močovke, keď bola vypustená niekde na roli alebo na Bačorinách, v kýbli, v záhrade som chytal ryby. Takže fúr som imitoval tú rybačku, až nakoniec ma tí starí fotri zobrali na ryby a už som sa tešil. A vždy som ich čakával, keď som nemohol ísť s nimi. Tak jak sa vracali, tak mali takú studňu, tam pucovali karasov, mne to voňalo tie sieťky, ak to tam sušili, oni mali siete, pytlačili všetko, takže také tú vôňu mám dodnes v nose. No. Takže, no a potom postupne viem, že ma otec robil hydinársky v štátnych majetkoch a vo Vajnoroch, neviem, čo tam je teraz, neviem, či aj to Vajnorské jazero, tam bol Šprinzlak, sa to volalo. A tam sa chovali husy kačice a tam sme nosili, otec jazdil na trambuse a sme tam vozili krmivo pre tie husy, tak jeden večer nás tam pustil taký vrátnik a sme chytali a to boli zábery, to pleskalo, tí policajti hore a som sa tam zbláznil do tých kaprov, no ale potom jasne 2-3 roky som nič nechytil, lebo som chodil do Vajnor, Zlaté Piesky, ráno o 4. Mama ma lutovala, že spí, nechoď a ja na bicykli som išiel krížom cez Zlaté Strnávky do Vajnor, hoci kde. Dočkal som sa prvého zábera, lebo policaj mi to tak pleskol hore, že porad sa omotal okolo udici, takže kým som to rozmotal, kapor mi zmizol, takže zas som čakal rok na kapra, no tak, také rybačky, no ale postupne už to išlo. Potom som začal podnikať a som mal kamarádov, tak sme chodili do Ivánky, tak vždy sme išli do Masterfishu hore prvé Richworgule, tam sme si kúpili
tak vždy jeden sa dohodol, sme to tam nakobrovali. Potom sme sa tam o tretej stretli, lebo o piatej sme mali zábery, ale to sme boli tak, že 5-6 vedľa seba, kamož ešte mal strabanta stoličku vedľa seba, takže taká výbava hociaka. Tak tam došli o piatej zábery, dvaja, traja sme mali zábery z takých 5-6, čo sme sa tam stretli, dali sme si pivečko, zjedli, pokecali a išli sme preč. No a potom tí chalani ma zoznamili so Stanom Rafajom, no a to bol taký krok, že čo úplne som sa posunul. Rok som chodil asi so Stanom, sme išli do Maďarska, on ma zoznamil s chalanmi, niekde v Maďarsku sme boli, neviem, ja som ho obdivoval, pozeral, išiel som na Oravu, sme spolu chytali, blázon bol úplne, on kap prevláčil, v noci sa vracal z vláčky. No ale mi to nestačilo, on nechcel, to, potom tam sa tá cesta rozišla, že ja som chcel do zahraničia, lebo som videl, že v tom zahraničí sa tedy chytali tie veľké ryby. Tu som, hovorím, ja nebudem čakať 10 rokov na jednu rybu, ja chcem chytať furt, bušiť tie veľké ryby. A on povedal, že on, že Peťo, že tu sú krásne ryby na Slovensku, že on chce slovenské, oravské plnokrvníky. To boli jeho slova, ale hovorím, ne, ja chcem ísť ďalej. Tak som začal do Maďarska chodiť, som sledoval Jarda Víteka, Seňu a oni chodili na Dekenež, na Haronfu a na tieto vody, tak som išiel na Haronfu, to došiel som tam, zelené peklo, Lekná, ja obľúbujem také zarastené vody, Šáchor, Lekná, všetko. Tak to som si obľúbil, tam som chodil pár rokov, to bolo tak 99-2000, no ale zás mi to nestačilo, také malé to bolo, lebo už ma to tak, akože super servis, Karči, taký majiteľ tam bol, ráno došiel. Šunes, Kenier, Joreget, to je ako dobré ráno, Kenier, hovorím, Karči, chleba nejem, dobre, na druhý deň to isté. Joreget, Šunes, Kenier, hovorím, nechcem Karči, nejem chleba, na druhý deň, ne, Kenier, aj pálinka. Hovorím, Karči, ani chleba nejem, ani pálinka, tak už ma to tak, chcel som byť sám už, také rybačky. Veľa rybárov už tam začalo chodiť, lebo už sa písali články odtiaľ, jasné, tak. Tak 2002 som išiel, prvý raz, ešte 2000 sme boli na Kanárskych, to sme išli na Kanárske, neviem ani, jak sme sa to dozvedeli, kamož to niekde vykutral, ja som nemal internet, nič, tak sme išli rakúskou cestovkou, Rakúšace, však to nebolo niekedy Mauricius a také, ne, Bali, tak chodilo sa na Kanárske, my sme došli do Viedne na letisko, také tubusy sme mali urobené, tam sme mali udice, hokejovú tašku som mal, tam som mal veci, v teplákoch pozerám ostrovečné jary, ne, 20 stupňov došli sme, ale my sme boli 600 metrov v takej rokline, hore tam mrzlo zima, jak hovado, tak každý druhý deň som išiel dole k moru sa okúpať. Oheň som si nevedel spraviť, nič tam neboli, len takéto šišky veľké. Takže zima, ja som týždeň takto robil s palcami na nohách, a tak jednu rybu chytil kamoš, tak sme ho, že sme ju chytili, sme sa všetci tešili, ešte to tak bolo. Tak to bolo také, tí Rakúšaci kúkali v lietadle, ne, že kam idú sprostí Slováci, že oni idú na životnú dovolenku a my na ryby tam ideme v teplákoch. Takže také. No a potom už ani neviem, nejak sa mi dostala kazeta do ruky od holandských rybárov, chytali na Radute. Hovorím, ja tam musím ísť, mne sa páčia také krajiny, také zaostalé, jak Maroko, Rumunsko, tam cigáni, 17. storočie, na kočoch ešte chodili, deti vozili do školy, mŕtva cigánka im zomrela, tu viezli, ďatelinu dali na koč, tu viezli preč, takže také to ma tak fascinovalo, tak som sa tam chcel dostať. Ešte s Kláskom sme vtedy chytávali, tak on poznal zelenku, tak sme mu dali zálohu rok dopredu, ale to boli patálie. Teraz Raduta nám chcel vrátiť zálohu, lebo že my ideme dvaja na to miesto, ale má 6 Nemcov. Jasné, že viacej Marek by mal za to. To bolo 1000 Marek na týždeň, 3000 Marek sme dali rok dopredu zálohu a fúr sa riešilo, že či ideme alebo nejdeme. No ale nakoniec sme sa tam dostali na 3 týždne. A hneď zase, jasne, to bolo tedy jak Rainbow, to bolo svetové jazero, svetový rekord tam bol chytený. Došiel som na hotel, ja som plak, neviem, ja som mal 25-26 rokov, Alain Danau, Hogan Dijk, Tim Paisley, Massimo Mantovani, Sandro Di Cesare, všetci. Taká špička tam sedela, pivo pili, ja som len kúkal, načúval, hovno som rozumiel, ne, tak oni si išli chytať, niektorí dochytali, fúr sa to tam tak striedalo, ne, tie turnusy, tak sme išli na miesto, ale jasne, nachytali sme spätne, už aj potom ľudia, že však na Radute nachytá aj somar, ale ne, to je divoké jazero, má to 700 hektárov, sú to také úzke ramená a ja som vyšpehoval v tej centrálnej časti, sa také tri ramena zbiehali a v strede bola veľká plošina a vždy v máji sa tam sústreďovali ryby. A vtedy ja som chytil za 3 týždne 97 kaprov, Kláse chytil asi 90, ale prvý záber, večer sme sa rozbalovali, to, ja som mal prvý záber na Radute, prvé ráno a 23, ja som sa zbláznil, hneď hovorím, na takom jazere, aj to len to píplo, pozerám, že som mal carp sundre, len poskakoval swinger, hovorím, čo to je, ne, tak hovorím, idem na vodu, tak som pozbieral všetky háčka, sme mali ešte hábojky a vidím taký meter pod hladinou, no koň, ryba, ne, tak rýchlo som ho podobral, došiel som sa, tešil, potom som chytil 98 kaprov a to sa nebavím o malých. To boli kapre, som mal 4 cez 21 rybu, cez 25, takže úplne super výprava. No ale to sme boli jak z Afganistanu. 3 týždne svietilo slnko,
fúkal vietor, ja som došiel na hotel, ja som sa nespoznal. 10 kg schudnutý, dopukané pery, ramena spálené, ošúpané, ešte raz do toho spálené, takže chrastavý celý, zarastený, jak sandokan. Takže ozaj bomba. A zás predbehnem, neviem, či niekto v Európe alebo na svete, mám cez 500 kaprov, čo mám zdokumentovaných, z raduty. To nemá určite nikto. To boli také výpravy, som bol 7-krát na radute a prvú som mal 90, potom som mal 140. Jasné, že tie rybačky už ku koncu, už to nebolo ono, neviem, lebo potom bol Úhyn. 2004 bol Úhyn a to mi hovorili niektorí Angličania, keď sme sa na World Car Classic stretli, že normálne plakali, že oni si v máji objednali miesta, prišli tam a že to boli kopy kaprov, jak vychádzali na hladinu a oni to zbierali, tí cigáni tam na tých člnoch a dávali to na kopu a pálili to tie bomby, tie triciny a cez 20 kilo ryby, takže potom každý to tak odsudzoval, sa tam prestalo chodiť, sa našli iné jazera jasne vo svete a 2006 som tam išiel sám s takým Peťom, on mal SBS, ten Reisenbuchler, sme išli spolu. Sme prišli a vtedy som chytil najväčšiu 21, ale 18-17, ako super rybačku som mal, ale 21 najväčšiu. A potom som vždy zobral kamošov hokejistov alebo iných kamošov, že sme si robili také. Ale už to nebolo ono, už bolo také, že som mal aj len troch kaprov, ale hovorím, cez 500 kaprov mám určite odtiaľ. Zraduty, no. To je bomba, naozaj. To ako sú, ja neviem, ale to som chcel povedať, že túžil som tam chytiť tricku. A vtedy sme boli 3 týždne. Tie ryby tam museli kolovať okolo tej plošiny. A prišiel po nás Ládani a on na druhý deň chytil, ja neviem, 32-kilového, takže tá ryba sa tam určite motala, ale mal to šťastie on. No ja z tých 90 kaprov aj klasek ten mal nejakých možno o 10 menej. No a vtedy to bol prvý rok, keď išiel som na radu tu a nevedel som, aké gule. Klasek mi hovorí, že zober si top secret od zelinku, že nejaký, ja neviem, lieskový orech, smrdelo to, také nejaké triciny, to sa olupovalo, praskalo to, jak to bolo navlhnuté, no úplná sračka, to sme zahodili. No a tedy som prvý raz Jara oslovil, tak som si kúpil gule asi, na takú výpravu som išiel, som mal 80 kg guli, jasne, nevedeli sme, jasne, už som dával 4 guličky, 4 halibut pelety, jednu guličku, ešte popky som tedy nepoužíval, úplne jednoduchý návazec, takže, ale nachytali sme, no, boli pecky rybačky také. Super, no. Super, akože. No a potom Prepáč, že ťa prerušujem. Strašne veľa ľudí sa ma pýta, že prečo sa pýtam na históriu kaprárov. Je to z toho dôvodu, že ja som toto absolútne nezažil a toto je podľa mňa najväčšia petelica, čo môže byť, akože tieto začiatky, úplne také tie pôvodné veci. A to je, aj s Dusty sme sa bavili minule, to je na tom najkrajšie to, že vy ste to celé spoznávali. Teraz ty mi... Jasne, že na tých začiatkoch... Také, že to idú na hotové. Ale toto je bomba, toto je úplná bomba. Aj tuto v čete teraz vidím, že tu chalani píšu, že proste ideš jak samopal. AK-47 proste a tie historky, čo tu dávaš. Super, super, rádu tá pecka. Lebo aj tí chlapci, jo, to jak fotbalista, keby nevedel, kto je Pele, alebo hokejista, kto je Wayne Gretzky, ne? Tak tým Pesli to musí šúpať. A nehovorím Andy Chambers a také, čo boli také schované hviezdy. Vieš, a k tomu sa dostaneme. Takže To bola raduta a potom už som začal smerovať Francúzsko. Som išiel, prvý raz som bol na World Cup Classic 2000. Včera som to hľadal, nevedel som to dohľadať v histórii, teraz neviem, či to bolo. A to som bol prvýkrát vo Francúzsku 2002 alebo 2003. Lac de Amance, to sme boli, to je sieť jazer Amance, Temple, Orient, veľké priehrady, to sú vyrovnávacie nádrže, keď boli veľké potopy na Paríž, tak to sa robilo, aby Sejna nedostávala pecky vody, jak boli veľké dažde. Takže tam som chytil nejakého, ja neviem, 6-kilového kapra v takej zátoke, zlé miesto sme mali vylosované, úplne zavretý. A potom som, jasne, na World Cup Classic som bol som 7-krát. Raz Amance, raz Orient, na Oriente bol. Potom som bol Bolzena a tie ostatné razy som bol na Madine. No, Takže k tomu Orientu by som povedal, lebo to bolo ešte také, že po tej radute, jasne, chodil som Maďarsko, Haronfu som vynehal, bol som raz na Palotáši práve, že som nebol v živote. Celé Slovensko tam chodilo, vieš, ak bolo Palota, všetci, Palota, kúsok za hranicami. Mňa práve, že to odradilo, že všetci tam chodili. Išiel som raz na merenie, zás aj to ma odradilo. Ryby, chvosty, roztrhané, amura som chytil, že ja kostrnka bol úplne, to sa mi nepáčilo, tak to som začal vynehávať. Veľa ľudí aj rozprávalo, že Šúnec nechytí na Slovensku ryby. Ja som prešiel všetky priehrady. Ja som bol na Šírave, na Orave, na Mare, Kráľova. Všade som
nepodarilo sa mi na Orave nachytať alebo na Mare veľké kapre, mal som také 10-12, ale som sa ich venoval. So Stanom sme tam chodili takisto na Širave, jasné, Kráľovú búšim od 2005, ale hovorím, chcel som chytať tie veľké ryby a jednoducho u nás jasné, teraz dorastajú na tej Kráľovej, sú tam pecky ryby, čo skoro tam bude určite trici nachytená, je lotéria, kto ju chytí, komu za to pošťastí, tak ten bude pán, takže no ale išiel som na ten Orient, to som takisto nemal som vtedy internet a neviem, jeden časopis nejaký nemecký sa mi dostal do ruky a článok, nič tam nebolo, len som videl, jedna ryba tam bola a dve fotky s tými koreňmi a ja tam musím chytať, ma fascinuje také prostredie, jak aj na Deri, tie korene, to blato, ja som strašne chcel mať ten bivak medzi tými koreňmi, to prostredie, tak som sa tam dostal, išiel som, nikto so mňou nechcel ísť, tak som išiel sám. Som bol v apríli, našiel, že Gerard od Zátoka, tam chytil Hogendijk Bulldozera 36 kilového, jasné, ten už dávno skápal, nič som tam nechytil v apríli, ale aspoň som mal divadlo, pozerám na druhý Zátoka, som došiel prvý deň, ešte padal sneh, na druhý deň sa oteplilo a to bolo vidno, jak tá príroda ožíva. Úplne ticho bolo, vtáky začali spievať, za chvíľu žaby vyšli z vody, hady ich chytali, tak som pozeral celý deň, jak žaby, hady, užovky, jak ich žerú. Prišiel som, boli úplne holé kríky, o dva týždne, o tri už som nevidel cez tie kríky, jak sa to všetko ozelenilo. Ale pozerám cez Zátoku, kačice tam boli, zobrem ďaleko hľad, hovorím, kúrnik, to sú není kačice, taký šplechot, hovorím, kurva, tam sú kapre, ne? Tak som zobral čln, šiel som tam a treli sa kapre v Zátoke. No to, ja som chodil medzi, to bola, lebo na jar bola hore voda na Oriente a Orient bol vyliatý úplne do lesov. A taká južná strana pod lesom, to bolo plné kapro, bomby, ja som chodil medzi nimi, ja to mám aj nafotené, aj také videa. Ja som to aj niekedy dával aj do kapšieho sveta. A medzi nimi som chodil, alebo som sa nehal len tak sfukovať s člnom. Koják tam bol jeden, ale to boli ozaj bomby ryby. Chytal som ich, dotýkal som, jasne, došiel som tam na člne, biela popka, nezobral, len chodili okolo toho a nezobralo to. Super. Potom som prišiel domov, hovorím, musím mať rybu, to som aj Jarovi tedy povedal, hovorím, Jaro, keď nechytím celý rok rybu, tak ja budem dosť vtedy na Oriente, kým ju nechytím. A len záber, aby som tam dostal, keby to bol aj 10-kilový kapor. Potom som došiel do Michelinu, taká tiež známa zátoka a zás dezinformácie. Všade som čítal Michelin, fucking, shit, není dobrá zátoka, jasné, dezinformácie, aby tam nikto neišiel. Sadol som a týždeň som nemal nič a bola išiel som na vodu Burina, to bola normálne záhrada, ale kúsok od brehu takých 30 metrov, bola taká stena, končila Burina a hneď do 5 metrov to padalo. Tak tam som to položil a ďalšie na 4 sa chyta, tak ďalšie 3 som dal hoci kde dookola. Ale zlé miesto som si vybral, lebo vedľa mňa bol taký zjazdole, taký betonový plac a tam starí detkovia, oni penzisti, tam strašne veľa je rozšírený prívlač. Tak ráno prichádzali hrkot, buchot s tými vozíkmi, člny, oni sa dali piati, vyprávali, vínečko si dali, buchotali, ne, a rovno nad tými mojimi miestami a vtedy píba. Pozerám, čierne tie lísky, kačice, moje gule, ponorila sa a nevedeli ich prehltnúť, tak sa s nimi hrali. Zas padla je gulička, toto celý deň. A som myslel, že tá kačica mi to ťahá, lebo hovorím, ale ten detko háde, tam, henten. A fúr mi šponoval swinger, tak hovorím, idem na vodu. Jasne, prvý záber, 24, hneď sa vynoril lisec, hneď som sa rozklepal to. Takže prvá ryba zas na Oriente, 24. A ešte som, potom som mal, obdeň som mal. Aj to zaujímavosť, že vždy som mal, že som previezol a dva dni som neprevážal. Ale dával som vtedy na panáčka. A teraz neviem, že či to zobrali na panáčka, lebo vždy, až druhý, prvý som previezol, to ďalšie ráno nič, ale na to ďalšie som mal záber a teraz neviem, či tá popka odpadla a zobrali tú čistú gulu, alebo čím to bolo, že nezabral ten kapor prvý deň vždy až na ten nasledujúci. Mm-hmm. Troch som mal, 24, 2, 21, jedného som otrhol, ten bol tiež pekný a jednu takú desinu. Takže to bola bomba. No a potom v ten rok tam bol aj World Cup Classic a hovorím, tak idem ešte týždeň pred pretekmi. Tak som tam sedel na tomto istom mieste, tá voda bola dole, tam, kde som chytil tých kaprov, na takom špici tam som chodil, som pozeral také oko ílové tam bolo a som si predstavoval, že tam to bolo položené, tie kapry to tam šľukli, lebo tá voda už padala dole na jeseň, lebo spúšťajú tie veľké priehrady. Akurát Madín sa nespúšťa. Mm-hmm. Orient Temple a Der sa spúšťa. No a Andyho Chambera, on býval vždy headmarshal ako hlavný rozhodca a pozerám, ide peši pod lesom a oni už týždeň pred pretekom dávali tie cedulky, čísla, štartovné, ne? Pozerám, to je Andy, ne? A taký nesmelý som bol, lebo ja som ho obdivoval, on chodil na Orient, to bol starý killer, on tam 5-6 týždňov bol, jeden záber dosiahol 30 na 3 zábery, 2 25-ky, 30 na vypil 20 litrov vína,
Ale on nejak ja, že dva bývaky. On v jednom broličku bol, broličko na blate, bez podlahy, špinavé nechty, blatové cigarety fajči, úplný blázni oni. Že vôbec na ten komfort se oni nejedli. Ja tam 2 tony jedla nanosím. Oni nič. On jednu tašku mal. A išiel okolo a hovorím, Andy, a on Peter. A on, kurva, odkiaľ ma pozná, ne? A on, že on, Jaro mu, lebo on prispieval do Kapšieho sveta a Jaro mu dal časopis a ma tam videl a asi ma pamätal, vieš, tak ma to tak potešilo, ne? A potom sme kecali a sme si dali aj pivečko a som ho pozval, ale to bolo potom už na Madine a som ho pozval, on bol aj na Kráľovej, nikde som to ani nepísal, tu som ho mal týždeň na Kráľovej. Andy Chambers a nič sme nechytili v lete, ale sme si užívali pivečko a Andy, čo si dáš na raňajky? No čo ty, Peter? Dobre, urobil som vločky, pomarančový džust, pivečko, celý deň pivečko, on celý deň pozeral na vodu. Peter, no jump, hovorím, ja som tu nevidel skákať kapre. V kuse pozeral na vodu. Zotmelo sa, Peter, finish beer, alkohol, tak som mu dal tvrdé, šupol sa do... Ale on došiel v sandáloch a v jednej takejto, takú malú tašku mal, tam mal malý foťak a jedny popky od Neša a jedny háčiky. Ja som mu dal oblečenie, všetko, žrádlo, moje udice, čln, motor, sonar, všetko som mu dal, moje gule, on nemal problém, že svoje, jedny popky si len donesol svoje. No takže, ak chceme to zopakovať, teraz mi niečo komentoval, tak som mu písal, ne, že či nedôjde. Hovorím, ja s tým nemám problém, budem rád, takže keby prišiel, tak chcem aj nejaký report potom z toho urobiť. To je šupa. Takže no, to bol Orient. A vždy, keď som bol na Oriente, tak som chodil pozerať aj okolo na ten Amans. Ten ma neťahal, neviem, ale na ten Temple. Ale na Temple, Temple má, ja neviem, 3000 hektárov a tam je možno nočný úsek, raz som tam chytal, ale nočný úsek je asi na 200 metroch a v najhoršej časti. Tam je hneď 10 metrová hĺbka pri baráži, ale keď si pozeraš aj Google mapy, alebo keď som to obchádzal, z hrádzy som pozeral, tam je najviac stromov zatopených, také jazero som nevidel, samé pahyle. A tam som si predstavil, že by som vedel čo nachytať, ale nejak som to neuskutočnil, ani aj Francúzi o to málo rozprávajú, ani tam nechodia, alebo chodia len bandit fishing, ak voláme také, že keď bandituješ v noci, keď sa nesmieš, to máme, že bandit fishing, takže určite tam chodia, ale nehovorí sa o tom. Áno, áno. A to sme tam boli, mám kamošov hokejistov a chceli ísť na Madín, tak sme išli na Madín, oni si postavili bývaky, hoci kde ja som chytal šťel na druhý večer, došli policajti, tak z donútenia sme išli na ten Temple, ale kde nešli z Francúzska domov, tak a išli skorej domov, takže to bolo, no. Super. No potom už som začal Madín chodiť, ale prvý raz na Oriente, to ja som bol na Kráľovej, a Jaro mi volá, že ide na Orient, že niekto mu akože odhovoril, že nejde, že či s ním nejdem. Oni, samozrejme, ja to som bol na Kráľovej, ja som sa zbalil, došiel som domov, ešte som, potom on to predlžoval, lebo mal robotu ešte deň, ja doma nastražený, plné auto, čo na streche, hovorím, poďme už, kurníme. Tak sme vyrazili, došli sme tam, no ale to bolo na jeseň, úplne bol spustený Orient, lebo hovorí, ne, že nízka voda, že najlepšie bude nachytanie. Bivy City v kuse obsadené bolo, lebo to si posúvali Angličania, to obsadili v auguste, išli až do októbra, do konca, alebo do začiatku novembra, jak sa chytá. No a došli sme do Michelinu, ideme, ne, ja som mal tedy Pajero, Jaro, Toyotu, došli sme dole, zapadli sme, že dáme čelí do vody, že ideme sonarovať a tak. Teraz nikoho tam, nevedeli nás vyťahnuť, tak sme v prístave našli takých hovdorákov, tí nás vyťahli, tí sa tešili, reťaze, dreva tam nosili, sme im dávali 100 eur, ani to nechceli, tak tí nás vyťahli a hovorím, nejdeme domov, tak odtiaľ, to som prešiel 3000 kilometrov, ešte som nechytal, tak odtiaľ sme prešli na Pusianu, to som bol prvý raz na Pusiane vtedy, tak vtedy možno 16 som najväčšiu chytil, ale prvý raz som sedel v záhradnice, potom zase sa mi zapáčilo to Pusiano, zase úplne iné, 5 alebo 4 mestečka dookola, osvietené celý večer, úplne zase také iné jazero, ne také džunglovité, vieš. Takže tam som chodil roky na to Pusiano. No ale došiel do DR, nevedel som s tými rezerváciami, ak to je. Ne? A kamarát mal rezervované, ja som chytal na Madine, že či nejdem. Zas, samozrejme, v noci ma chytili na Madine, jasne, dojdem za vami, tak som prešiel len 160 kilometrov. Došiel som za nimi na DR, ešte to mali dve miesta, a traja sme chytali. A ja som nevedel, hovorím, mne jedno, len nech tu sedím, aby som sa s tým žil, aby som vedel, čo kde, jak, vieš, lebo ja hovorím, že môžeš čítať, koľko chceš, stačí prežiť týždeň na jazere a už vieš, odkiaľ sova vyletí, odkiaľ vták, vrabec, labuč, už vieš, už sa s tým žiješ, keď načúvaš to jazero. Takže toto som si ja čekoval, som chodil sonarovať a hovorím, že vyberte si miesta. A oni, že my budeme napravo, mňa dali naľavo, ale mňa dali na to najlepšie miesto. Nič sme nechytili, lebo bolo teplo bez vetra, ale poslednú noc začalo pršať, fúkať a prišiel Blažek, ešte sa preplavil v teniskách, došiel úplne od sračky, bol, tak sme sedeli tam na zemi, spal, on ešte popíjal, ja už nie, lebo ráno sme išli a vtedy chytil toho mobidika a hovorím, kurva, však ja som sedel na najlepšom mieste, no tak hneď, jak som sa to dozvedel, že tam chytil bomby aj s doktorom tam tedy bol,
tak hneď som si rezervoval a na ďalší rok som išiel, ale hovorím, hneď musím dať pecky. Na 3 týždne som išiel, týždeň som sedel na 20 na takej, ne, už nebola hlboká voda, dobré miesto, ktorý som nevedel, ale zase bolo bez vetry. Chytal som také 10, 12 a druhý týždeň a tretí som išiel na tú, neviem, to, no, 18, 19, teraz sa mi to milí, neviem, to je jedno, každý vie, kde to je tam. Tak som sa tam preplavil, prvú noc nič a druhú noc počujem na biváku, začalo kvapkať, hovorím, dobre už býva, a vtedy to začalo. Vtedy som bomboval ryby, tam som mal, ja neviem, 4 alebo 5 cez 20 a všetko som mal v noci, ak sa zotmelo v najväčšej búrke, v daždi, z tých koreňov, ja 24 som pritiahol k brehu, čo som nevedel, že niekedy vyťahne, lebo tam je taký korenistý breh, niekde máš aj čisté miesta. Takže som mal šťastie, som ich až k brehu dotiahol, no ale poviem príbeh o tej 35-ke, to všetky zábery boli v noci, ne? Tak ešte cez deň som si spal, chystal som si všetko a som si urobil dobre roštenku, rýžu, ešte podriemem, hovorím 5 hodín a píplo to, ne? Hovorím, ne, bez vetrie, lebo ja viem, že keď mi pípne, musí tam byť ryba, ja nemám, že lístoček alebo niečo, ja viem, pípne, je tam ryba, alebo niečo sa tam deje, takže išiel som to skontrolovať, hovorím, bude tam nejaký pleskáč, hovorím, dobre miesto, nech to je na noc na 100% nachystané, no tak som prišiel a som došiel do mŕtva, ne, ale ja to netrhám, jak niekto, že príde na miesto, aj ľudia sa aj pýtajú, že jak sa kotvičkuje, aj to chcem niekedy robiť video, to pustím, lebo mi píšu, že nevedia, jak sa kotvičkuje, tak keď bude čas, to chcem urobiť. No. Tak som prišiel do mŕtva a niekto to mangluje, otrhne a už nenájde tú druhú časť. Ja 99% rýb takto dohľadám, že nájdem tú druhú časť, naviažem a idem a možno niekedy to aj 3, 4, 5 krát. No ale tu som, párkrát som trhol, už som chytal kotvičku a pustilo to. A vystrelil to, som bol takto na vodu a tam je kostol. A to natočilo na kostol a hneď ryba vyšla hore. A každý sa smeje, ja som povedal, že hovorím, že kurva, to bola kapota z Trabanta, ne? Že tak vynoril sa, lahol na bok ten kapor a to som videl, to boli šupiny, to boli bomby. No, tak som vedel, že veľká ryba, ale som držal tie emócie na kraji. Som vedel, že určite cez 30, ale hovorím, budem sa tešiť a budem mať 29, 90, alebo vieš, tak ne. Podobral som ho bez súboja, bez ničoho úplne, len som si ho, nehal som sa na ňo spláchnuť, som ho podobral, taký vánok fúkal, prišiel som na breh, ja 35 tam to skákalo, hovorím, to už aj keď môžem hocičo odpočítať, má cez 30. Tak Johnny so Cedricom, moji kamoši Francúzi, chytali na 20, tak som im hneď volal, došli, už vidím komando, 4 čelní už išli. Loro tam chytal ešte z Bratislavy chalan. Ten, ja som mu volal, ne, že on mi ani, ja som mu ani nestačil povedať, len to zazvonilo, že ty koko, ty ho máš. Jasné, dojdi sem, tak hovorím, ber piva, čo má, všetko donesem. Tak došiel a už aj išla bomby, party, všetko, vieš. Ty kokos. Potom došiel aj na druhý deň, došiel kamoš, on, Roman Forbaže, on taký známy Francúz, on chytá na Madine, chodí frajer chalan, má extrém peš, takú značku francúzsku, vyrába si guličky a frajer chalan. A pardon. A on mi píše, že on chytal týždeň predo mňou a mali hneď o 2 týždne po mne chytať, tak sme si prestredávali miesta. Že Peter, môžem dojsť, že donesem nestej, grill, hudbu, piva, rum, zvorím, tak došiel, preplavil sa, v blate sme tancovali na tej sračke, vieš, a dobre, sme sa nabombovali a ja nepijem na ryba, vieš, ja vôbec, niekedy som si niečo dal, ale teraz úplne taký strik, mi to nechutí, no, takže, ale tedy sme si dali dobre, no. Tak a potom už som, jasné, ma to napeckovalo, už som išiel na jar, už som z člna chytával, lebo na jar sú, ten der je úplne iný na jar, úplne iný na jeseň. Ale na jar zase je iný. Madín má plitké zátoky, chytávam tam 50 cm vode. Na deri dojdeš pod stromy a tam je 5 metrov. Zase to je úplne iné, že tie ryby sú není v tých zátokách. Som našiel v takej chránenej oblasti, tam som išiel bez udí jedného dňa, svietilo slnko bez vetry, tak sme sa tam išli tak na výleč člmy a som našiel také vnútro ostrova, jak to bolo zatopené a tam sumce dvojmetrové, kapre tam sa treli. Došiel som na druhý deň, ale už tam neboli. Takže to jeden deň, ale videl som vyvalaná tráva, kalná voda ešte, ak to tam bolo rozbité. Ale tam na jar ťažko nájsť kaprov. Na jar som tam chytil dvoch kaprov, troch. Jednu 22 a takú 2,14, aj to na zigrik pri múre. Vidím, taký Holandian tam chytal, nemal nič na zigrik, na špak chytal. Hovorím, kurva, čo to tam má? Pozriem, a on tam mal špak, len aby niečo plávalo. A tomu šlukovali tie kapre. Tak ja som tam orezal malú popku a ja som nemal na zigri živote, nechytávam. Tak nejaký tenký silon som našiel, som urobil taký trojmetrový, a 2,16 alebo 2,14 som chytil. A potom som bol z brehu, s kamošom som tam zobral a som jednu rybu chytil, 21 alebo 22, takže to mám na jar, ale všetko na jeseň. Potom zase som išiel na jeseň a tá prvá ryba, hovorím, že kurník, ne, tak
Ja dlho som nechytil rybu cez 30, to som chcel povedať, že každý mal z déru, z Rainbow, alebo z takých jazer mali triciny, alebo chodili tomu Zadravcovi, alebo ja neviem, niekde na maďarských vodách chytili. Ja to neodsudzujem, len hovorím, že ja som chodil po takých vodách, že kde sú, a nemal som to šťastie. Ale hovorím, raz to dojde a chcem si to vychutnať. A to som rád, že mi to prišlo práve na déry. Že to nedošlo na nejaké, že také, že to nečakáš, alebo si není na to pripravený. Tam som to strašne chcel, aj to prišlo. Takže pecka. No to hovorím, že dlho to trvalo, že tú tricinu som nemal, ale vôbec ma to neznervozňovalo, ale viem, že robím všetko preto, nemusí to v živote dosť, niekto nemá, lebo veľa chalanov Slovákov tam chodí na ten dér nemajú, alebo tam majú jednu rybu. Či to zaujíma chalanov, ale určite. Na déri, 7-krát som bol na déri a mám 25 ryb cez 20 odtiaľ, hat-trick troch cez 30 a ja som chcel najprv, že kedy som chytil ešte jedného. A keď som chytil druhého, hovorím, kurva, dať hat-trick. A rok po roku som chytil cez 30. Áno, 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 to je petelica. To je petelica. Déri, no tak dal som a ešte aj z člna jedného, takže no a jednu takú jesenu som bol z člna, dva týždne som sa motal, už som bol unavený. Vieš, to keď niečo robíš, tak to deň ti trvá jak 3 dni. Už som hlava ma bolela, už mi išlo roztrhať hlavu, hovorím, ale nezdám to, nejdem domov, hovorím, to už len sám pred sebou by som sa cítil tak podradne, ne? A za dva týždne som mal jednu 23. No ale fúr klesala voda, ja som mal, tiež tam bol Blažek s taxíkom a mal som ich po nich, ale tak išla dole voda, ešte mi aj hovorili, že mi vrátia peniaze na tom rybárskom dome, lebo už tak klesala voda, že už ani oni nevedeli sa preplaviť, nevedeli poriadne odísť, že už to preťahovali cez pličiny. No a to by bolo bezvýznamné tam chytať. Tak hovorím, ostanem posledný týždeň a že budem chytať. Tak som išiel do takých častí, kde boli... Dodnes tam nikto nenachytal toľko rýb, lebo zase to bolo úplne iné okolnosti. Dér nikdy nebol tak nízko, jak vtedy. Takže oni sa stiahli do tých hlbokých jám, čo nikdy tie ryby sú není. Sú viacej rozlezené po tých hlbokých zátokách na jeseň. A ja som tam zaparkoval, už Johnny mi hovorí, že Peter, chod tam, že mal som 5 za noc. On odišiel domov, ja som došiel a začalo sa to peckovať. A jasne, každý deň som chytil nejaké ryby, ale to bol tretí deň od konca, čo už som chcel zdať, že idem domov, lebo hovorím, naozaj zle mi bolo také, že hovorím, že skapem tam už na člne. Tak som mal za 6 hodín som mal 5 rýb cez 24. To boli pecky také, že ja hovorím, toto je sumec, vynoril sa kapor, ďalší zás. A to boli také, že také fajty, že len chodil pri dne, že žiadne, že kopance, neviem čo. To som, tie ryby, neviem, vtedy mali takú náladu, alebo tak som ich zdolával, že to som v živote nezažil, že nič, len si chodili, hovorím, kurník, čo, visím cez niečo, cez lano idem, alebo a každý jeden. Potom po dlhých pumpách som ich dal hore, podobral, taká rúra, papula, páča. Hovorím, všetko, hovorím, 5 ryb cez 24. A na tej výprave som mal 12 cez 20 za týždeň. Johnny mi volal, že Peter, dojdem ťa vystriedať, že šupni mi tam gule. Tak som mu tam nahádzal ešte 40 kg guli, čo mi ostalo, došiel a ešte 3 dni chytal a potom už sa končilo a nachytal ešte malo. Nemal cez 30, ale mal 25-28 a také pecky to. Super, super. Toto sú akože úplne bomby. Peťo, ja keď som vlastne takto už to bude rok alebo 3-4 roka dozadu, keď som evidoval, že je teda korona, je proste takýto problém s tým cestovaním a tak jeden z prvých, ktorý ma napadol, tak si bol ty. Hovorím, jakú asi tak sezónu bude mať Peťo Šimonič, keď teda nemôže cestovať a on je známy tým, teda, že cestuje a väčšinou teda do toho Francúzska. Peťo, jaká bola tvoja sezóna 2020? To bol minulý rok. Ja som to neriešil. Vedel som, že mohol som ísť aj ma volali náder, potom aj na jeseň, ale už som mal dohodnutý Balaton, som kamošovi slúbil, že s ním pôjdem, tak ale bolo to také, že budem teraz hajzel, že mu poviem týždeň predtým, že nejdem na Balaton, ale chalani, že je voľné miesto nádery, dojde a to by som bol ja komandu, zbalím sa, dneska večer vyrážam, ráno som tam. Ale nechcel som mu to urobiť. Ale jar som vôbec neriešil, no a práve aj tedy už to bolo také, že už ma začali ohovárať. Ja chcel som, aj mi to bolo také, že vôbec som to nesilil, keby som chcel, môžem ísť, ja neviem, že by som, neviem, či už tedy bola karanténa, alebo neviem, by som tam ostal, ja tam mám kamarádov, ja by som tam vedel byť dlhodobo, takže to som vôbec neriešil, ale hovorím, serem na to, budem tu, vôbec to neriešim, ani som nechodil, ja som na Kráľovu išiel prvý raz v júni alebo v júli, ja som chodil som na Arizonu, už ma začali ohovárať, že Šúnes na Arizone, že odsudzoval súkromáky. Áno, odsudzoval som súkromáky. Tam, kde každé 3 metre sedí rybára, ťa prehadzujú, vreskajú, hulákajú a ne bufety, pivo, langože, kokotiny. Vieš, to v živote nepôjdem, ale ja som mal štvrtné jazera pre seba
alebo som bol preplavený vzadu šachory, kde som si sám chytal, vieš, a mi to úplne, pozeral som do lesa šachory, ja som nevidel človeka. A to je dobre, že súkromak. Ale chodil som si tam, najprv som chodil, že na náhod, len tak úplne na jednoducho, čo nechytám v dodávke, som spal, som si chytal, len je tam, sú tam také stromy a som mal veľa záberov a mi kapre zachádzali do tých stromov a mi to bolo ľúto, vieš, trhal som tam silóny a tak, tak jasné, že druhá hýbačka už bol čolná, už som zavážal a už som si to cibril. No tak chodil som tam celú jar. V lete potom už začala Králová až do jeseň. Takže aj to bolo takisto, ne ľudia, že nech si frajer chyť aj na Slovensku. Ja, bohužiaľ, mne fúr uchádzala tá sezóna, to dobré obdobie, jeseň, lebo som sa venoval Francúzsku. Som bušil ten DR, Madin a tam som chcel bomby nachytať. Už nehovorím, že už ma to nebaví, že ma to prešlo, ale už to takéto prvotné, vie, že už som tam nabúchal také ryby. Nehovorím, že už si ich nevážim. Jasne, pôjdem tam, budem tam chodiť, ale vieš, už som to tak nesilil. A ten dobrý čas, október, november mi uchádzal. Preto som nemohol nachytať na Kráľovej. Posledné dva roky, minulý rok na jeseň, 30-20 na Kráľovej. Tento rok, 30-20. Chápeš? Takže viem, keď sa tomu povenujem, vieš, tak tie ryby dojdu. Jednoducho, keď tam nechodíš, tak už každý, nehovorím, že hocikto, ale už si ste, vieš, tak uťahovali, ne, že chytú a nemáš ryby a neviem chytiť cez 20, že len 15 chytám, vieš. A, takže, áno, ale áno, došiel áno. Čas a vidíš, dojde to. Takže. Hej. A vlastne v mojich podcastoch, tuším v prvej epizóde a v piatej epizóde som mal Andreja Kochana a Peťa Slivku a obidvaja sa tak zhodli, že tá Kráľová je aktuálne taký prime na Slovensku, že tam je asi najviac takých veľkých rýb. Súhlasíš s tým? Je, určite, určite. Šírava, tam je strašne veľa malých rýb, vieš, že preto hovorím, ani by ma to nebavilo teraz, ja neviem, ideš 10, 12, 15 krát za noc a za 5 kilovou rybov a vieš, teraz aj spotreba materiálu, trháš, sypeš tam gule a vieš, také a jednak aj to, že unavuješ sa, nespíš, obetu, vieš, pracuješ a 5, 10 na 7, a nehovorím, aj to ľudia riešia, že nevážime si, že len, že ryba jak ryba. Ja hovorím to, či sa urazí niekto alebo neurazí. Kto nevie chytiť veľkú rybu, tak aj 5, áno, aj mňa poteší 5 kilová ryba, ale nie za 5 kilovou rybou nader. Prvý áno. Záber ma poteší. Peťka, dobre, desina, ale už ma to neba, ne, chcem chytať bomby. A to som povedal veľakrát. Keby som chcel chytať malé ryby a 20-50 za deň, tak idem na feeder chytať, alebo na mečku, alebo ja neviem, niekde na krmítko a tak ich budem bušiť. Takže ne, že treba mať radosť každej ryby. Ja mám, ale ne, zdá 800 metrov, v metrových vlnách ísť niekde pre pleskača, alebo pre niečo, vieš. Áno. Smerujem to na to, preto to je môj štýl chytania. Áno. Veľké. Jasné, že sa ti nepodarí vždy veľké chytať, ale robím všetko preto. A veš, takže veľmi ma zaujala taká trošku, aj Peťo Slivka trošku tak zaspomínal na tú Kráľovú. Vedel by si možno vybaviť, kedy si Kráľovú prvýkrát navštívil, tak vážnejšie? Jasné, samozrejme, 2005, to 2004 som volal kamošov, čo tu mám, teraz aj tu bývam, kúsok od Kráľovej, a tedy som bol ešte v Bratislave, mal som tu kamošov, a hovorí Maroš, ne, že zober čln, ideme to popozerať, ne, tak sme išli na čele, sme popozerali, neurobil som si prehľad, ale jasne, hneď chceli robiť frajerov predo mňa, vieš, takí kamoši naši, tak hneď napalili do pličiny, otrhli motor, vystrelil tá štrk, takže hneď bolo povození, tak sme išli naspäť, ale druhý rok 2005 som chytal, 2005, no to som bol v auguste, to som nechytil nič, ale prišiel som v októbri, už na tie miesta, kde aj chodím aj teraz, no a hneď zas. Večer som tam nasypal, nevedel som, každý veľká priehrada, ne, tak dal som tam repku, kukuricu, pelety, gule a ráno o 8. záber 18,5. Takže prvá ryba z Kráľovej zas 18,5. Jasné, odtedy potom som nemal týždeň záber už. Vieš, aj to mi je také, že nasypeš tam, dojde ryba a nič. A odtedy koniec. A toto je Kráľova. Že preto hovorím, tam stačí, aj sa zhodujem aj s Peťom, keď hovoríme, ne, že žiadne veľké krmenie, dve hrste, tri hrste, dobre, keď ma napadnú, ja neviem, v auguste malé ryby, tak tam sypem, keď mám, ja neviem, 10 záberov za noc. A mal som to teraz. To naozaj, to už som tam dával iné gule, také bariaké ťažšie, pečeňové, aby som nemal zábery toľko, lebo vieš, takisto ťa to nebaví. Lahneš, píp, ideš, ešte sa neukludníš a znova, tak už som vypínal signalizátory, už som to tam ani nedával až ráno po raňajkách, no. Takže to bolo 2005, no a odtedy chodím. Uh-huh. A to by som chcel aj Kráľova. Jasné, že najkrajšie zážitky, dobre, zle si zažil, jasné, člna som chytával, ma tam opleskalo o múr, došiel taký, neviem, 80-kilometrový vietor, ma otrhlo.
tam som skoro skapal a rozbil loď, vieš, takže každý zasa smial na, tak mu treba, vieš, za týždeň som prišiel na ryby a nedal si povedať a zaschýta, vieš, toto riešili ľudia. No a dneska, čo sú veľké hviezdy, ako v dobrom, nech sa nikto neurazí, ja to ani nechcem vyvolávať vojny, hádky, ja som aj proti tomu, nech už je kľud, lebo vieš, jak sa všetko rieši. No ale to musím spovedať, lebo som to nikdy nepovedal, som sa chystal aj taký článok napísať. Mladí chlapci, čo teraz Šunec ide po Kráľovej, idem s obsikom po Kráľovej. Čo špehuje? Čo ja špehujem, keď som tam chodil 2005? Tí chlapci 2005, jeden bol vo Váhovcách na šlapacom Moskviči sa vozil s troma kolesami. Jeden písal Ježiškovi, nech mu donese udicu konečne. Tretí v tureckom sede za mňou týždeň sedel, šestkrát ma lúpal, čo tam sedel, takto pozeral na mňa, čokolády vynosil, vieš. A dneska ideš, tomu prirasla bejzbolka k ruke, henten je Mai Tai, neviem, vieš, a zazerajú na mňa, chápeš, a Šune sedí na mojom mieste, vieš. Tak to mi je také blbé teraz, vieš, a ja som sedel všade, ja nehovorím, že to je miesto, ja som sedel niekde, všetci sa tam začali sústreďovať. Odišiel som, chcel som mať kľud, zastám, a ja len som chodil, vieš, však aj teraz na jeseň už kamoš chodí behať na Kráľovú a jak som chytil tu 26, vieš, toho tigrovaného, tak už tam chodili s mobilom a tam boli také za mňou, taká burina, také, jak v Mexiku to vyzerá, také somariny, vieš, a už to hľadali, že kde to, ja akurát išiel okolo, už tam chodili s mobilom, vieš. To je neuveriteľné. Ináč, toto sme sa veď, bavili, ja som bol aj s Peťom Slivkom, sme sa stretli osobne a aj po tom podcaste a tak, a sme kecali a ja proste, toto je akože brutál, že niekto vás sleduje, alebo s dronom proste lietajú a tak, však to... No. Vieš, a chodia, ja nedávam bojky, ja nedávam tyčovky, ja nedám, vieš, a dármo si sadne na moje miesto, môže tam byť žltý flak, vypalená tráva od biváku, môže si tam sadnúť, ale nevieči na 100, na 200, na 300, a vieš, ak je Kráľová, je členitá tam, alebo sa tešia, ideme po Šunesovi, tam je nakrmené, ale nevie kde, vieš, vidím, aj teraz boli vedľa, už sa vozili, vidím, že sú predo mňou, čo tam bude robiť, nebude sonarovať, snad nechce chytať, najpredo mňou, ale čo chcú, ja nedávam tyčovky, a niekedy som aj dával tyčovky, ale také dezinformačné, vieš, ja, lebo keď sa dávali vedľa mňa ľudia, tak hneď som vyšiel na vodu, dal som tyčovky, aby ma neblokovali, vieš. A ja som aj tak robil, že na 200 metrov príklad som dal tyčovku a na 400 som vozil. Tak išli na vodu, kúkali, došli na úroveň mojich bojek, šup to tam, ne? Vieš, a na druhý deň som išiel prevážať a ja za bojky normálne došli, že prečo vozím za bojky, ne? No však na kvôli vám, ne? Aby ste vy vozili na moje bojky a ja dozadu, vieš. Takže... To není, že akože sa snažíš chytiť kapra, no. Ale ty sa normálne ešte sekundárne snažíš aj akože zbaviť sa takýchto bylinkov. Ale vieš, otvoríš si hubu a ty si konfliktný, ty závidíš, ty neviem čo, vieš. To není, že konflikt. Ja chcem mať pokoj na rybách. Ja mám rád ľudí, ja rád pokecám, ale s normálnymi, ale ne niekto len každou otázkou, že 5-krát kde, čo, jak, ne, však sa bav, kurva, neviem o niečom, ale ne, že čo tam dávaš, jaký hento, vieš. Áno, to... áno. Ja sa nepýtam nikoho nič, mne to je jedno, lebo aj tak si idem svojou cestou. Keďže to isté, ja keď som začínal, všetci mali, ja neviem, čo boli tedy fishhunteri, člny. Ja som nemal, ja som si hneď Yamaha kúpil, aj keď som si na ňu požičal. Všetci mali Big Boy Shelter, Hutchinson, ne, ja som mal nemeckú Omegu. Všetci mali, ja neviem, čo, vieš, ja furt som si to svoje išiel. Keď všetci na palotáži a inde, keď všetci tam, vieš, ja som, neviem. Mám také. Neviem, Peťo. Nič som po nikom neopakoval, vieš. Áno, ja viem, ja už po stretnutí s Peťom Slivkom mám trošku aj taký obraz v tom a asi viem, o kom presne približne hovoríte. A ja som chcel len, on sa vyjadroval, Peťo sa vyjadroval, Peťo Slivka sa vo svojom podcaste, neviem, či si to videl, sa vyjadroval takú vec, že... Pozeral som. Že vtedy bola úplne iná doba, že tam sedel Pirko, tam sedel Šunes, tu som sedel ja a proste sme sa rešpektovali medzi sebou, že tí kaprári sa medzi sebou tak rešpektovali. A toto, čo ty teraz hovoríš, tak pravdepodobne to svedčí presne o tom, čo hovoril aj Peťo, že dneska to tak vôbec není. Je, samozrejme, že ja nehovorím, že som objavil Kráľovu, ale 2005 tam nechodil nikto naozaj. Áno, doma nehovorím, domáci detkovia na katamaranoch tam chytali s člnou nikto. Ja som prvý chytával na Kráľovej. Dobre, chytali tam na nejakých bárkach alebo prívlačari, alebo chodili na zubáček Váhovcám ku koreňom, ale legálne. Ja som mal jarovú loď tu na 3 roky a z nej som chytával. Však aj teraz som to chalanom hovoril. Však ja som teraz bombujú všetci ostrov. Ja som pri ostrove chytal 2006, tam som 21, 15, 18 chytil. A ja som aj povedal človekovi, hovorím, keby som si tam teraz sadol a že dám tam čln, tak čo poviete, že Šune sedí na vašich miestach? Aha. No. Chápeš? A tam som bol, však preto ja som dával aj fotky a to je vidieť, že to je pri ostrove a to je 2006 a diaľne nechyrovali. Sedeli na brehu. Presne to, ja som to hovorím, presne videl.
tie príspevky. Hovorí, že detkovia, že tí detkovia chodili tam obyčajní rybári, ale niektorí tam dodnes neboli veľkí slovenskí kaprári, čo sa robia, vieš, takže neboli tam absolútne, neviem čoho sa boja. A potom tam Peťo začal chodiť a ja, samozrejme sme sa rešpektovali. To bolo Peťové miesto, to bolo moje miesto, no Peťové miesto. On obľúboval takú časť, ja takú časť. Chvíľu sme sa aj nerozprávali, ale fúr sme nebolo to také, že dopriali sme si on mne a jemu, sme sa uznávali, aj keď sme sa nerozprávali, ale on bol tam, ja tam. V noci chytalo sa, počul som, slivka má záber, už som počul motor. Ráno sme si zavolali, čo si mal, 6 rýb a 4, jaké malé, veľké, také, chápeš? A to nás aj tak, ja si myslím, že aj posúvalo. Ja som chytal na 8-metrovej vode, ja neviem, mal som 6 záberov, on chytal na 3-metrovej, mal 8 záberov. Kurva, aj tam sú, vieš, takže viem, že to je jedno. Keď tie ryby žerú, tak ne, že teraz ide to len z osmičky a keď ja ti poviem, že mal som v osmičke, tak všetci to prevážajú a hľadajú 8-metrovú vodu, vieš, není to tak. Vieš, no a potom jasné, už chodili na tie miesta, ledva odídeš odtiaľ a už tam bol. Však jasné, je to, aj tá kráľov sa zviditeľnila. Však teraz v novembri, dvakrát v novembri išiel, to bolo 17., jak bol ten predĺžený. Však ja som si nemal kde sadnúť, ja som išiel od Kaska doľava, tam bolo, ja neviem, 15 alebo 17 bývakov, Košice, Piešťany, Trebišov, Nevinčov, Trnava. To, v novembri to živote, tam si mohol zabiť človeka, tam by nikto nedošiel. To naozaj, tam nikto nebol. Tam si mohol hocičo robiť. Blázni, vieš, tam ozaj, že niekto možno išiel na nejakú onú cundru, že mal, že išli sa tam blázniť, ale tam si nevidel človeka. Teraz to je normálne ako v meste. Jasné, že to je údel toho, že najväčšie ryby sa chytajú, vidia to, každý chce chytiť, vieš, že niekto aj také je, ne, že príklad, ja som dlhé roky nevedel, nemal som to šťastie, chytal som veľa rýb, ale nemal som šťastie tie cez 20. Došiel človek prvý raz 26, fú, král sveta, ne, lebo už vie na kráľovej chytať. Potom dostal po hlave 10 krát a už tam ani nechodia, vieš, lebo to není tak, vieš. To, ja som sedel, keby som urobil, ja neviem, že mapu kráľovej a by som dal červené bodky, tak ju vyčervením celú tú kráľovú, lebo všade som chytal a všade som aj chytil a všade som aj nechytil. Mal som miesta, kde som 3 roky chytal a potom som tam 2 roky nevedel cez 10 kilo rybu chytiť, vieš, takže tie miesta sa aj menia. Takže ja takisto ukladám si sonar GPS. Minulý rok sa mi stalo, že na jar ho zapnem a celý sa mi resetoval, hovorím, kúrnik, ne, že nemám body. Našiel som nové aj tú 26-ku. Z donútenia som si sadol na miesto, som chcel ísť úplne inde. Došiel som, hovorím, domov nejdem, ne, tam som sedel v aute, hovorím, kurva, idem, nejdem. Hovorím, napakovaný som, žrádlo, všetko, tak idem. Ne, sadol som si. Na tom mieste, možno v tých 300 metroch som v živote nechytal. Odviezol som tam, kde som v živote nemal a vidíš, 21, 26, 18, došiel k Šaňo za mňa, hovorím, Šani, daj to tam, vystredal ma, jeb. Ešte som nebol zbalený, 21-ku chytil, vieš. A miesto, kde sme nechytali predtým. Hej. Takže netreba sa toho báť, že teraz treba tam, kde každý chodí. Vieš. Takisto na dery. Nachytal som miesto 8. Ja som tam 26, 28, 30 a bol. Johnny tam chytil 39. To bol zážitok, jak to poviem tiež. Johnny, keď chytil toho mobilika na 39. A potom som tam dvakrát, raz som nič nechytil a druhýkrát len jednu desinu. Potom som sa presilnul na 20 a tam som nachytal 21, 26 a také bomby, vieš. A tiež také jamky, že to bol kanál taký, ja neviem, meter hlboký, pol metra široký a do toho som to dával. To bol taká posledná zátoka výpustná, taký betónový kanál tam ide pod vodou, lebo vieš, som to tam naklepal a do toho som to dával a odtal som aj ryby. Takže, no. Dobre, dáme chvíľku takú organizačnú vec dole, chalani diváci, otáznik, taký maličký, svieti tam už 16, to znamená, že tam môžete pokladať Peťovi otázky, na konci budeme pokladať Peťovi nejaké otázky a zodpovedať. A strašne veľa ľudí nás zdraví, Peťo, samozrejme aj teba, takže my vás tiež zdravíme. Čaute. Čaute. A dobre. Mne ešte napadla jedna taká vec, taká jedna otázka. Na tvojich videách, samozrejme aj príspevku, keď vidieť, že rád, teda, a nebojíš sa samozrejme loviť z člnu. A teraz je také moderné, a teraz sa dosť rozbiehal a teraz, no, Peťo Slivka už to robí dlhšie. Neplánoval si napríklad Dunaj? Plánoval, len hovorím, že vždy, ja hovorím tak, že keď sa niečomu začnem venovať a chceš tam mať úspech, nemôžeš skákať, že raz pôjdem DR, raz tam, vieš. Takže povenoval som sa, takisto mám Balaton v Talone, volajú ma na iné vody, aj vo Francúzsku, ďalej, čo sú, vieš, ale viem, že by som sa zalúbil do toho, pôjdem tam a ešte kde nemáš, ne, že vybavené účty, ale keď ešte si není z niečoho nabažený, vieš. Takže určite, tento rok určite sa tak chcem ísť pozrieť, s Peťom aj niečo plánujeme.
Takže určite tam chcem ísť tento rok. Super. Určite to bude, určite to uskutočníme. Super, čiže vždy. Hovorím, že Kráľov, alebo tento rok tá tiež vyzerá zle, nemám nič naplánované, takisto zahraničie. Jar, neviem, pôjdem možno už ten Dunaj, jak začne Kráľova, nemám vôbec, nesilím to, nič, nehávam to tak, že čo dojde. A ja nezas, viem, že keď bude situácia, raz takisto na radu tu, 2 dní dozadu som nevedel, že chcem ísť na radu tu, jedno ráno raňajkujem, idem na radu tu. Napísal som tam Pakovi, vieš, taký chalan tam je, a do týždňa som išiel, vieš, takže to ti musí také blinkáš do hlavy a ideš a tedy ťa nezastaví nič. A to jedno, že zorganizovať 3, 4, 5, ne, sám komando ideš. Super. Tak hasič na tyči, vieš, že skočíš do auta a ideš. hej, bomba. A OK, nedá sa, Peťo, aj ja keď som mal storičko, nedá sa proste ťa nespájať stále so značkou Jetfish, lebo si tam strávil fakt kus svojho. No jasné, to je 18 rokov, ja to nezapieram ani nebudem, ja som to hovoril, to je to moja história, moja minulosť, takže... Áno. Ty si od určitého podobia potom začal vlastne si ísť takú tú svoju značku Conquers Dolaj. Skúsme trošku sa porozprávať teraz na túto tému, kedy ti to utkvelo v hlave, že by si mohol spraviť niečo takéto svoje, nejaký to má vývoj, či plánuješ nejaké novinky pre ľudí. Skús to tak trošku povedať. Ja som to vôbec neplánoval, veľa ľudí, že už by sa patrilo, lebo ne už veľa chalanov aj takých, ja neviem, taký, nehovorím, že slabší rybári, ale taký, že niekto taký podnikavý typ, že už si robili značky, alebo nejak s ním začali robiť, ale neviem, mne sa to nechce, ja som hovoril, že ja chcem chodiť na ryby a ja som sa odbremeňoval od tej roboty. Nehovorím, že nechcem robiť, jasne niečo musíš robiť, ale vždy som si tak šteloval život, aby som mal kľud, aby bolo dobre, aby som mal všetko, čo chcem, ale vieš, taký light štýl. No a nechcelo sa, lebo viem, čo je za tým, a hlavne v dnešnej dobe, keď už je 300 značiek a nejak si dávať na seba úvery a robiť, lebo nemôžeš to robiť ani ako lene a zase nemôžeš niekde na nejaké investície, čo sa ti určite nevráti, vieš. Takže a robiť to nejak na poli zasa nedá. Všetko má samozrejme nejaký vývoj, keď nedáš do toho, ja neviem, 300 000 eur na šupu. Ale hovorím, no a začalo to smerovať tak, že v týme, nejak sa mi to už, neviem, v tom týme už chalani odchádzali, moji slovenskí, lebo väčšina tých chalanov povedala, oni hovorili, že vždy my sme tam kvôli tebe a keď pôjdeš hoci kde, aj neviem, do jaké značky pôjdeme s tebou. Ale už odišiel jeden, druhý, lebo sa im niektoré veci nepáčili. A som strácal aj kamarátov tým pádom, lebo keď odišli z tej značky, už nehovorím, že sme mali tajomstva pred sebou, ale jednoducho ja nemám s tým problém, mám rozbehnuté miesto, je to môj chalan, alebo chytá na moju značku, alebo je to kamarát, chod si tam chytá, viem, že ma to aj teraz, hlavne keď mám tie už moje svoje guličky, chytia, teším sa z toho, ja keby to bola aj moja ryba, ne? Lebo vlastnými rukami to vyrábam, robím, takže ten podiel tam je. A už som videl, že už by som ostal posledný zo Slovenska, tam nehovorím o zákazníkoch alebo takej širokej verejnosti, ale to úzke jadro, už jeden, alebo už zvažujem, už som počul také, už sa rozprávali, už zvažuje, už mám tam ponuku, už som ich prehováral a hovorím, tak som to zobral do svojich rúk, že lebo by som naozaj ostal sám a to som nechcel, došiel by som o tie kamarátstva, tak som to hovorím, dobre, urobíme toto, všetci povedali, že ostanú pri mne, tak to vzniklo. Tak už som to začal, potom zás hovorím, že to nebola príprava trojštvoročná. Utkvelo a ja začal som o tom rozprávať a už ľudia to tak začali registrovať, že už to ma hnalo, že hovorím, kurva, už nemôžem teraz cúvnuť, už to musím urobiť, lebo všetci, už som začal názvy vymýšľať nejaké, už tie moje vízie, už som to dával von a už to tí ľudia to počuli a už začali do mňa, hovorím, nemôžem cúvnuť už, no tak už sa to začalo nabalovať. Jasné, sú tam moje obľúbené príchute, ktoré som chytal, jasné, sú to porobené s nejakými konzultáciami mojich chalanov, čo chytali aj oni, chytali na iné značky. Chceli mať také guličky, tak sme to všetko scelili dokopy, aj ja neviem, s názvami som sa nechcel opičiť po všetkých, som si robil také názvy špecifické, vieš, že aj tie príchute, dobre, krab má každý, ale niektoré také, vieš, že také, aby to nebolo na jedno kopito. Áno, a Peťo, novinky, no? Mňa len zaujíma, mňa by len zaujímalo, ja teda odpoveď viem, ja som si to našiel na YouTube, ale možno, že niektorí naši diváci nevedia. Ty tie guličky si aj vyrábaš, alebo ti to niekto vyrába, šúla, alebo spolupracuješ s niekým? Ja som povedal, že mi to vyrába Venco, však to nebudem tajiť, Venco Šrot, je to frajer, kamarát, sme dlho boli v kontakte, dlhé roky, a prvé také skúšobné várky mi urobil, a teraz
ja som mu povedal, čo chcem a on mi tie zmesy skladá. Takže ja si donesem zmesy a šúlame to so Šaňom to robíme, už je dvorný kuchár, šéf výroby a ja neviem, cesta robím ja ručne, ja neviem, tie recovery, tie boostre, to robím, to všetko robím ja, akurát tie guličky Šaňo ich vyrába, samozrejme, že mu tam pomáhame, no ale od venca ide to naštelovanie tých receptov, lebo ja som sa nikdy nezapodieval, ja neviem, jetfishové veci. Ja som si zobral voľakedy, keď sa šúlalo, potom už som chytal na hotové. Zobral som si kýbel, komplex namiešal, nikto tomu neveril, každý hovoril, že Jaro mi robí nejaké špeciálne zmesy alebo niečo iné. Vieš, keď som v starom obchode ešte aj šúlal, tak rýchlo dobehli, pozerali. Ja som zobral z obchodu kýbel, komplex, ja som tam ešte aj menej veci dával, ja som to tak ochudobňoval, že aby to nebolo atraktívne a keď som chcel, tak som to zatraktívil nejako. Takže nič špeciálne som tam nedával. Takže tak. Ja neviem, čo sme hovorili, som sa zamotal. Že ti to Venco vlastne s tým pomáha? No, jasné, to sme, ja som povedal, že čo chcem, ja neviem, príklad, chcem Robin Red, aby tam bolo toto lesné ovocia, ja neviem, zás niečo pečeňové, chápeš, on mi povedal svoje skúsenosti, pomery, neviem čo, nejaké vychytávky do toho, vieš, takže verím mu, je frajer, chytá to, vidíš, krásne ryby sme nachytali. Áno. Takže áno. To není o čom. No a jasné, že zás, keď mám nejakú požiadavku, zás mu poviem a... No. Hej, jaké máte, hovorím, už to... koľko máte, Peťo, guličiek, alebo jak to je? Teraz je 6 guličiek, máme kompleci, tam sú rybace múčky, je tam už značný podiel čili, už je v tej, takže rybace múčky robím re čili a najprv som dal na to citrus, lebo rád som chytával na citrus, taký mix stredomorský, ja neviem, citrus, mandarinka, blablabla, ale videl som, že minulý rok to neoslovilo ľudí, tak to som stiahol tú príchuť, takže zmes zostala a dal som na to mix morských príchutí, halibut, skvída, také, a takže to je teraz kompleci oceán a na leto bude teraz na jar, s chalami ideme na to chytať kompleci chili, ale to s tým vyjdeme až v lete. A ako začali sme Robin Red, jasné, vtáčaky, a tie lesné ovocia sú tam, je to presladené, sladká gulička, chytá to, akurát dneska chalan mi, kamož mi poslal zo Slovenskej rieky krásneho kapra, ma to potešilo, prvá ryba, štvrtok bol u mňa v obchode a ja som vedel, že na toho Robina príde, aj mu prišiel, tak sa teší on a ja, takže. Super. Druhá je, veľa som chytával na, ja som nechcel urobiť, že 15 guliček a tak, takže veľa, zo začiatku som chytával na bio-squid, teraz nakryl, tak som to spojil dokopy. Skvít kril a dal som na to skopex. Ten skopex aj nechám, lebo ja v prvom rade ja som si tie gule šteloval tak, že na čo budem ja chytať. Hovorím, aj keď v živote nikto tú guličku nekúpi, tak ja si na to budem chytať. Ja som to tak šteloval, lebo ja som ani nepovedal, že idem dobíjať trh, idem preraziť, neviem čo. Ja si to robím také, jasné, ma poteší, keď bude o to záujem, keď to ľudia budú kupovať, ale mňa to nejak nesili, že musím byť teraz milionár, alebo že teraz mám nejakú investíciu a musím zaplatiť nejaký úver alebo niečo. Ja hovorím, keď predám 10 tón, predám, keď predám 100 kg, tak mne to je úplne jedno. Vieš, takže hovorím, všetko navyše poteší. A ďalšia je, čo tam je, liver, tam sú pečeňové múčky, extrakty, ale sú odtučnené, takže to je vhodné do studenej vody. A na to mám také, preto som to nazval buffalo, lebo je tam taká slanina a salám, také jak udenina to voní, ale hovorím, to sa nezhoduje s môjim životom, lebo ja nejem klobáse, nič, tak troška sa s tým bijem, ale to ľudí oslovilo najviac, tá gulička, minulý rok, jak som s tým vyšiel, tak to určite nechám. Tak preto som to nedal ani, že frankfurtská klobása, alebo niečo, dal som buffalo a preto sa to aj tak volá. Jasné. No a chalani veľa chytali na kráľovej, na kraba, tak sme dali, že Sea King ako morský král, krab. A to sú všetko kráb, GLM-ko a takto. Mm-hmm. A krabová esencia na to. Aminokomplexy si vyskladávame, lebo niekto robí len z aromov, guličky sú ani farbené. Takže ja skladám tie aminokyseliny, všetky aromy, sladidla, sol, vyskladávam ten komplex, to všetko ide na to, máme recepty, všetko, takže... Mm-hmm. Mm-hmm. A máte, Peťo, kde sa to dá kúpiť? Normálne u teba na predajni, alebo je na to nejaký špeciálny? U mňa v obchode na e-shope, áno, na mojom e-shope v obchode, a je aj obchod, aby, lebo ja som mal vždy rybárske potreby jetfish. Teraz som to premenoval, všetko funguje takisto, jak fungovalo, len som to premenoval na rybárske potreby z dola. Nechcel som dať konkver, lebo ich odia tam deduškovia na kosňaky, tak čo si zlomia jazyk na tom konkver, vieš, tak v preklade je z dola pokor, tak som dal z dola. Aj stránka už teraz ide z dvoch, ešte ide z tej jetfishovej, sa preklikáva na e-shop,
ale už bude paralelne aj z Dolaj, takže potom tú Jetfishovú zruším. Vieš, aby to nebolo zo dňa na deň, ľudia by neblúdili, nehľadali to, každý to má určite uložené v záložkách, takže rybárske potreby z Dolaj. A ja som to chcel tak aj akože exkluzívne, ne, že u mňa v obchode a na mojom e-shope, ale už sa ozývajú aj české obchody, vieš, takže budem musieť to, lebo je škoda to nepustiť, vieš, lebo aj veľa českých chalanov mi píše, že kde to je dostatok, niečo som poslal z môjho obchodu, vieš, ale ja moc do Čech nepredávam, takže nemám ani kurierske služby, vieš, ja, môj e-shop není jak Paríza, alebo takýto, vieš, že áno. Si to tak hrajkám sa. No. Áno, chápem, takže, presne chápem. No. A u teba teda, to sme už spomenuli, že si bol spojený strašne dlho, veľmi dlho, dlhé roky so značkou Jetfish, ale takisto aj ešte s jednou značkou, a to je Fox. Kedy toto začalo? Fox, no. Fox 7 rokov dozadu, to sa riešilo presne na Dery, keď som chytil tú 35-ku, to je, teraz bude 7. rok, mám kontrakt od tohto roku, a vtedy začal nový systém, lebo pán Janiček robil Fox, alebo Milan Barž, nebohy, od nich som bral Foxa. Potom prišiel Roman Veselý, chodil po obchodoch a nabralo to taký iný rozmer, že každý obchod mal prístup na to, kto má leseročku, si vie objednávať toho Foxa priamo z Belgicka napriamo. Nikto nemá výhradné zastúpenie, nikto nemá rozvoz, takže tak to je. No a Roman hľadal aj tým, tak ma oslovil. Tak som súhlasil, samozrejme. Ja som nebol s nikým viazaný, takže vôbec tedy neviem, tuším, mi oblečenie dávali hotspot, ale to bolo bez mluvy, bez nič, David Foš mi nejaké oblečenie dával, takže to vôbec nebolo ako zábrana, takže chceli vtedy rybársky životopis, som ho poslal, za 20 minút som mal kontrakt a odtedy to mám. No. Pekne, prepáč, že ti skáčem do reči, skús povedať trošku divákom, čo to obnáša, aké máš povinnosti voči Foxu? Máme normálne zmluvu, kontrakt, podpísaná, máš tam, ja, samozrejme zúčastňovať sa, keď je výstava, byť v Prahe, jasne, najviac je v Prahe, v Trenčine som to mal ja pod patronátom, takže tak, tam som bol stále, no ale o tú Prahu sa jednalo, takže jasne, cesta je preplatená, super hotel, super jedlo, všetko, hovorím, toto je top značka, možno jediná, alebo jedna z mála, ktorá tak sa stará o svojich chalanov, že tam, hovorím, v ničom není problém. No a máš nejaký kredit, je naštelovaný, sú chalani, sú ako sponzorovaní rybári, tí majú nejakú čiastku a potom sú konzultanti. No a ja mám teraz troška iný kontrakt, taký úplne nád, že mám viacej aj nejaké prize money, takže. No ale jasne. Hovorím, no musíš to propagovať, nejaké videá a oni, keď je teraz nejaký trend, príklad teraz Fox dal, že ideme nejakým príkladom, že ja neviem, si náčelne musíš mať vestu, tá vesta tam musí byť viditeľná, video nemôže byť použiteľné, keď tam není tá vesta, vieš. No a túto robotu dookola. Rasto Masopust je media manažer, takže on si robí nejaký harmonogram na celý rok, nejaký plán, nejaký kalendár, má Rage ako privlačarov, má Matrix ako feederkarov, chalanov a nás kaprarov, urobí si nejaké osnovy, tak ja neviem, som na rybách, príde za mňou, alebo boli sme ten film robiť, takže pritom si urobí nejaké produktové videá, čo on potrebuje, ja neviem, výjdu bojky, vyjde nejaký produkt, takže k tomu sa urobí blablabla, urobíme nejaký film, ktorý, príklad, ja mám nejakú víziu, tak Rasto mi to pomôže urobiť, ja si ho dám na svoje stránky, stiahnem z toho produkty, nemohol byť Jetfish, alebo teraz Conquer, tam sa môže jednať len o Fox, takže on si to už zostriha do toho svojho, vieš, mne zostriha, mne nevadí Fox, kapeš, takže ja mám full ten film, takže tak to. Spomenul si Rosťa, spomenul si teda trošku natáčanie a videotvorbu a My Day. To bol taký asi, aspoň teda ja to tak vnímam, tvoj zatiaľ taký video najväčší projekt zatiaľ. A no. Kedy ťa to napadlo, že spravíš takýto filmik? Ja som mal viacej takých vízií, chcel som také úplne také retro, že od malička, mám odložené staré veci, keď som bol na rybách, mám, ja neviem, zvúčky, pozor, zákruta, že vieš, že príklad pôjdem niekde na bicykli, pustím, vieš, že úplne také staré fotrové pulovre, že si dám na seba, vieš, že prídem, strihne sa to také úplne len, bolo to tak náročné, raz čo nemá toľko času, tak potom hovorím, že urobme to ako, že môj deň na rybách, aj tak sa to vymyklo, že sme už tam rozprávali, vieš, že to, keď tam není 10 ľudí a ozaj ťa držia, my sme sa zakecali, nahrávali, veže, a potom to je škoda vystrihnúť. Kurva, šúny, tu boli emoce, ne, to, veže, tak sme to všetko nehali a vzniklo to, čo vzniklo, veže. Takže, ale išli sme do Francúzska, prešiel som si tie miesta, Rasťovi poukazoval, lebo on
takisto v tej dobe bol ako mladý chalan, on to len čítal, alebo teraz sa to dopočúva všetko, tak ja som mu tam tie príbehy rozprával, sa tešil, vieš, takže... Husté, husté. Čiže to dobre, bolo také dobre. Fakt, že také spontánne, hej? Áno, jasné, jasné. Ako na, jasné, že sme to naplánovali, všetko dátum, všetko, že išlo to a to som mal ešte, lebo sme to posúvali, ja som sa vtedy pripravoval na, na kulturistiku, na preteky. Na veľké preteky v Ostrave, také, to je Diamond Cup, taká, taká séria európskych pretekov, každé, vždy to je v nejaké, každý mesiac v nejakej inej krajine, bolo to v Ostrave a to bolo 2 týždne predtým, hovorím, kurník, to ja nemôžem ísť, ne, však to je dieta, už si úplne vyšťavený, piči, vieš, že taký, tak som si zavaril morčase meso, bos, vieš, vždy som mal 800 gramov na deň, jednu kompotovú fľašu zavarené, rýžu, rýžové chlebiky, napakované všetko. Ráno som išiel do lesa, urobil som si kardio, večer gumy, potom sme chytali z ostrova. Na ostrove hovorím, ja musím rastio kardio robiť, ne, tak kde tam bolo vyšlapané také, ja neviem, 5x5, tak tam som 45 minút dookola chodil, už sa mi točila hlava, tak druhé kolečko, vieš, raz ťa pozeral blázen, vieš, takže načelne som cvičil s gumami, vieš, tak nakoniec tam som bol tretí, takže a akože riskoval som, chcel som si to aj vyskúšať, že či sa to dá, nedá, jasne, možno by, že by som lepšie skončil, ale nevidel som, že by som bol horší, lebo tam je dôležité dodržať tú dietu a to jedlo som mal, aj veľa chalanov, čo cvičia, veľa z Čech, alebo tak mi píšu, čo tomu fitness štýlu sa venujú, alebo športujú, či už nejaké bojové športy, alebo niečo, že jak držím stravu. To je strašne veľa otázok. Tak mu nesmieš byť lenivý, jasne, niekto ide na ryby, zoberie dve pašteky, potom na rybách rozmýšľa, že čo budem jesť. Ja hovorím, že ja mám raz takú výbavu na žrádlo, kuchyňu, hrnce, všetko, bedne so žrádlom a radšej zoberiem krát dva, lebo mám chuť na to, viem, že sáhnem do bedne, mám to tam, vieš, a není problém, rýžu si uvariť, zemiaky, len musíš, varím 5 krát za deň, 4 krát, vieš, meso si zaváram, lebo zas môžem nosiť ladničku tú plynovú, no ale obmedzujem výbavu, lebo teraz ladnička bomba, tak radšej si to zavarím do kompotových fláž, vieš, dám to niekde do kríkov, do chládku, to vydrží, vieš, vločky, proteíny a tvárohy, cottage a takéto si zoberieš, takže dá sa. Mm-hmm. Len človek nesmie byť lenivý, vieš, ale dá sa úplne. Hej, lebo hej. Každý, jak držíš formu, jak, no tak jednoducho týmto, vieš. Dám si pivo, bol som aj na deri, došli taký tieri, taký starý Belgičan, frajer tam chodí, starý killer, vieš, taký brčkavý, stokrát bol na deri. Došiel, vidím, už ide, oni tie dvojdecové piva, ne, už došiel, Peter Beer, tieri, yes, training. Oh, training, oh, forest. Tak išiel som do lesa, som začal cvičiť, pozeral jak blázen, potom hovorím, dojde za hodinu, daj pivo, vieš, tak sme si dali pivečko, pokecali. Oh, Peter crazy, vieš. Hej, hej. A priznám sa, že mňa to trošku prekvapilo. Na začiatku si hovoril, že si 7-krát tuším absolvoval VCC. Áno. A minulý rok si bol na IBCC. Ja ťa úplne nemám úplne spojeného s pretekmi. Ty sa mi skôr zdáš taký, taký ten fakt, že conqueror alebo warrior takých tých, čo sa týka kaprariny. Minulý rok IBCC, čo to bolo? Nevyšlo to, alebo čo sa tam dialo? Môžem ešte o tých pretekoch. Áno, povedz, jasné. Približím to. Približím to. Jasne, nie som pretekársky typ, nemám rád preteky, vieš, ja nemám rád také, že teraz niekde dojdeš také organizované veci, že prídem, vylosuje si miesto, keď je dobre si frajer, keď je na hovno, tak ťa vysmejú, že Šúnez nechytil. Ale ja hovorím jedno, že preteky sú o tom, že zlý rybár musí zúžitkovať to dobré miesto, vieš, a ja neviem, zas ty dobrý rybár môžeš dostať neviem aké a nevyčaruješ tam nič na tom zlom mieste. Vieš, to je také. A teraz sa spoliehať, že šťastie na los dobre, že môžeš niekde aj tú jednu rybu, ale keď prvý má story, tak čo chceš tam. Vieš, preto nemám rád preteky také organizované, strácaš tam čas, niekto je len zas pretekár, neviem, je to o človeku, ja to nemám rád naozaj. No ale aj to som chcel, ne, tak bol som 7-krát na VCC a vtedy to bolo také, že vtedy chodila tam veľa, veľa chalanov z Čiech, zo Slovenska, moji kamaráti, vždy som niekoho nabláznil, išli sme tam už 2 dni dopredu na Madín, párty sme si robili, grilovačka, popíjali sme, sranda, hudba, vieš, také losovalo sa, vieš, také to bolo iné. Potom to upadalo, už tí chalani prestali chodiť, ja som ešte párkrát bol a potom už, aj ten Balaton, aj minulý rok ten chalan, taký kamarát, ne, že či s ním idem, že dobre idem, potom som neišiel, lebo som mal v tom čase preteky kulturistické. Potom zás na ďalší rok som mu slúbil, tak sme išli na tú jeseň, to vyšlo, lebo preteky neboli a teraz ideme zás. Takže... Idete zasa? Bol som... Ideme, jasné, ideme teraz na jar. Sme prihlásení, no keď to bude, tak ideme určite, lebo preteky super. Nemám nič, takže už mám čistú cestu až na... Takže to budú asi aj moje prvá rybačka na Balatone, na pretekoch. No. Ty a veľakrát som bol aj na Halovi.
Ty si, áno, áno, presne tak. Toto som chcel sa opýtať. Bol si takisto aj na Helove na pretekoch, čo tam organizuje Tešo? A tam, jak to prebiehalo? Jaké máš na to spomienky? Vieš, aj to hovorím, že akože nejsom pretekár a na Workout Classic som bol, raz som bol 7. Takže na Madine zo 140 tímov som bol 7. Vieš, jeden deň mi došla 21, 19, 14, to bolo za 3 hodiny som mal zábery a 7 som bol. Lebo Madin je taký, že 140 tímov a možno 20 tímov má ryby. To som pozeral, som sa o to zajímal, lebo ma zajímali tie miesta, kde sa chytalo, aj keď som tam prišiel sám, som vedel, vieš, že vzadu na Monceku ten špic, tam ozaj len blbec, keď sadol, tak nechytil, alebo zle vozili, vieš, takže už som vedel tie miesta, ostatné nechytateľné, ja neviem, niektoré zóny sa tam v živote ryba nechytila, alebo niektoré si nemohol ďaleko voziť, tak preto sa tam ryby nechytali, inak za normálnych okolností sú to dobré miesta. No a na Hejlove prvé sme mávali Jetfish Cup, nielen chalani z Jetfishu, prvé preteky som vyhral ešte s Ivanom Nebohým, aj to nešli, ryby sme chytili posledný deň, ja neviem, nejaké 2 desiny sme vyhrali, potom som bol druhý, tretí, takže tam som mal také úspešné tie hejlovské preteky, no. Keby si niekomu mohol odporúčiť Hejlov, ako nepozná to, chce tam ísť na ryby v roku 2021, čo miesto, 5, 6, 4? No a podľa toho kedy, podľa toho, vieš, takisto, ne, sedel som na peťke, ne, akože dobré miesto, potom som tam bol, raz ešte aj Jaro, že není možné, že si nemal rybu, že hovorím, kurva, ešte som chytal na 4 udice, vieš, potom jeden deň mi to došlo, som mal asi 7 rýb, ale naozaj tedy neišli, a ešte aj niekto došiel po mne, vôbec nechytil, vieš, takže to je také, že už to je také zavezujúce, že kto si vylosuje peťku, sa cíti víťaz, ale aj také, že teraz, keď nechytí, že bude za somára, vieš, že. Áno. Jasné, desina je dobrá, zase keď sú ryby natiahnuté hore, tam sa to hádže, vieš, že tam je zase taký mix rýb, peťka, alebo ja neviem, štvorka, sa chytajú veľké ryby. Zase aj človek tam musí vedieť chytať, vieš, že keď to nedá dozadu, ja neviem, niektoré miesta pod kríky, príklad na desine bol nahadzovací, keby nebol Jožko so mňou, tak nechytíme. Ja som nedohodil pod kríky, on hodil, že fúr lízol až stromy, to nahadzoval na druhú stranu, odtiaľ prichádzali ryby, vieš. Mm-hmm. Ja neviem ďaleko nahadzovať, to isté som mal zostrojené, neviem jednoducho tak hodiť, aj to každý, že taký chlap musí hodiť, nemám tú techniku, neviem hádzať jednoducho. Mm-hmm. Raz som si urobil na Madine takú rybačku, hovorím, že chcem na náhod chytať ryby, ale to som mal také miesto na jeseň, novembri, a to Johnny hovorí, že Peter, good meteo, go fishing, ne? Lebo tak mongolsky sa rozprávame, on nevie anglicky, ja, ale vieme sa 2 týždne rozprávať o všetkom, pár slovíčkami si vystačíme, lebo tá rybárska reč je jednoduchá. Tak mi volá, že good meteo, že fúka na ostrov, že prší, že prídi. Tak som prišiel, sme sa previezli, akým som sa rozbalil, a Johnny, že len tak došiel za mňa, len vidím čelovku, že Peter, že fotoproblém. A čo má? Už mal 2 ryby, ja som sa ešte ani nerozbalil. A on tam chodil peckovať týždeň boilies, no ale hovorím, tam je hneď taká jama, tam tie ryby sa držia na zimu. On odišiel, nehal mi to miesto a ja som na náhod hovorím, že tam za buriny, hovorím, budem si na náhod nahadzovať. Takže tedy som si aj tak potvrdil, som urobil, lebo hovorím, aby sa mi to nemotalo, tak dal som olovenko, ale bez jadra, vieš, takže každý náhod 5-krát som hodil, vyťahol, nemal som pomotané, lebo nemám s tým skúsenosti s nahadzovaním. Ale hovorím, ani jedna ryba nebola zamotaná, som chytil tam 4 alebo 5 rýb, 28-čku najväčšiu na náhod, úplne na 10 metrov za buriny, takže to bola taká rybačka. Cez tie buriny som ich preťahoval, som zabrodil v novembri, ja neviem, z prsačky, vieš, kúsok od vrch prsačiek do vody, tam som ich zdolával v tých burinách, takže super rybačka, omrznuté ráno, všetko bolo, vieš, také. Hej, hej. Také ozaj, na náhod som si chytal. No dobre, poviem ešte teda trošku o tom IBCC, to, čo sa tam stalo tento rok, teda minulý, prepáč, 2020. Čo, vy ste vylosovali nejaký siofuk, alebo čo ste mali nejaké zlé miesto? Nie, my sme boli v Tiháni, hneď v takej zátoke, pred takými krčmami, tam tá kompa parkuje, ako chodili domáci, ne, že super miesto, veľa ryb tam nachytali, že tam je taká lavica, idem na vodu, jaká lavica. Oni volajú taký tvrdý pás tam bol, také to som cítil, ak som z tyčo vyšiel, že tam boli škeble, že lavica. Jaká lavica, kurva, ne, len tam boli škeble. Došiel taký chlapec, ne, Jožkovi po maďarsky, že chytil si tú rybu, že ne, že za 5 rokov jedného, ne, tak jeden ti povie, že dobré miesto, druhý nedobré, vieš, ale niekto, tuším, hovoril, že aj Karel tam chytal, že neviem, tam mal nejak viacej ryb, ale zas to bolo na jar, toto bolo októbri, alebo kedy, vieš, že tie podmienky sa menia. Ale celkovo v našom sektore sa nechytalo, až potom neviem, či 2 alebo 3 týmy doprava od nás, niekto od Nikla sedel, neviem, či tam aj Karel dokonca osobne nesedel, tiež, lebo sme pozerali, nemali ryby a potom začali chytať nejaké menšie, jasne zvolili nejakú taktiku, ale ja nehovorím, že sme sa na to vysrali, ale
Ja hovorím, budem tu bojovať za nejaké, dobre, mohol som sektor na nejakých 5-kilových rybách urobiť, ale posledné ráno sme dali nejaké 10-12, takže že sme neišli holi, sme sa tešili, vieš, že jasne z dvoch rýb, niekto tam mal 17 za noc, vieš, ale nás to potešilo, že išli sme úplne holi odtiaľ, vieš. Takže aspoň posledné ráno. Ale aspoň hovorím, aspoň dobré miesto, lebo s chalánmi, čo sme si aj písali, ne, viacerí, tak mali miesto také, že džungla, že nič okolo. Ja som mal nohy vyložené, bufete sme došli, že tu máme miesto, pozerám, teraz sa vedľa nás, ešte došiel ten majiteľ, najprv bol taký drzý, že vy chodte tu na neparkujte. Tak dostal nejaké peniaze, hovorím, však budeme tu jesť, ne, kávička ráno, tak ráno som mal kávu, bola taká terasa a až na, nad vodu, nad Balatom, tak ráno východcelnka, tam kávička, vajcové chleby, fresh pomarančový, vieš, tam boli parazoliky, slámka, vieš, tak sme tam čongo longo sedeli, vieš, také večer na, odtedy počúvam také rádio, že Balatonika, taký, taká chill hudba, vieš, tam to celú noc nehal hrať, hovorím, kurva, jak to dobre hraje, hovorím, Jožko, to ty pušťaš, nie, že nehal repráky, ne, kľúč od hajzla, teplá voda, všetko, záchod za nami, vieš, že aspoň bol komfort, servis, vieš, langoše, hejky, vieš, tak sme si pekne jedli, pred nami promenáda, ľudia tam chodili, vieš, nohy vyložené, vieš, dobre. Hej. A už domáci chodili, vieš, už. Hej, tam hej. Sme aj nejaké kontakty, taký tam a chaty, že dojdite na mola, stavá, vieš, a už sa to tam nabalovalo. Vieš, tí už ochránky nám chceli nosiť a neviem čo, vieš. A takže. VCC, pretek, samozrejme ten pretek stále je, stále existuje, je to pretek s dlhoročnou tradíciou. A je to pretek, ktorý sa aktuálne teda organizuje na jazere Madine. A ty si hovoril, že teda IBCC si bol v roku 2020, IBCC ideš aj tento rok a nerozmýšľaš možno tak v kútiku niekde, že kurník, ja by som to VCC ešte ja možno ti, na to ja Madine išiel. Ja ti z fleku, poviem z fleku, išiel by som, ja by som išiel z rýb na ryby, aj tak som chodil, že zbalil som na Pusiane, došiel som domov, som sa prebalil, alebo z Pusiana som išiel na Radutu. Ja som tak chodil, vieš, že jasné, že kvôli robote sa to nedá, len teraz idem na preteky, vieš, no predtým nemôžem ísť už na ryby, ne, lebo musíš, nemôžem ísť, že 3 týždne na ryby, teraz už sa to nedá jednoducho. A teraz prídem z tých pretekov a zás mi uteče 2 týždne predtým, už to je mesiac. Vieš, zás mám príklad jeseň, alebo jar sa mi posúva, takže keď si ma, ja samozrejme, dobrý párťak, dobrá partia, alebo jasné, že tá partia je deň predtým, že potom sa nevidíte týždeň. Ale hovorím, išiel by som, ja s tým nemám problém, možno niekto ma, keď niekto bude do mňa búšiť, tak pôjdeme určite. Vieš, aj teraz chalani, tak sme sa dohodli aj s Rastom, chceme ísť na Radutu, tam troška zaspomínať nejaký taký retrofilm urobiť. Vieš, tak to by sme išli tam pochodiť. Super. A už aj chalani, idem aj ja, pôjdem aj ja, tak už viem, že nás pôjde viacej, takže nás to nejak zorganizujem. A hovorím, nemám problém na ten Madin, lebo to je taká srdcovka, vieš, tam kde som veľa veľkých rýb nachytal, ščelná, tak, hoci aké podmienky, vieš, že som si to tam cibril, vola kedy, vieš, ja neviem, nemám torkido, mám hasving, mám torkidové baterky, teraz môžem, mám dve, vieš, takže není problém. Ale tedy ja sprostý som bol, chcel som, ja som došiel domov o 10 kilo ľahší, ja som chcel veslovať, športovať, ráno som veslovať, lebo tam nesmieš v noci na vode byť, vieš, ani v zátoke prestalo, to sú chránené, ja neviem, lebo tam chodí rybárska stráž, ešte na Turpeše, vieš, ako ochrana prírody, takí ochranári. Tak si zober, som od prístavu chytával 2 kilometre, tak dva člny, jeden zavážací a druhý s bordelom naložený, ne, tak som tam vesloval 2 hodiny ráno pred svitaním, lebo musíš si pozrieť, kedy vychádza slnko, takže 20 minút predtým a 20 minút po západe, kalendárne, čo je napísané, môžeš chytať. Tak večer posťahovať, takže 2 kilometre som dovesloval 2 hodiny do prístavu, tam som sa najedol a vesloval som naspäť. Toto by si robil 2 týždne. Hej, len potom už som s tým začal vyjebávať, nehovorím, ja tam nebudem chodiť, tak som odvesloval 500 metrov do kríkov, tam som, preto ja mám všetko na čierno nastriekané, aby niekto nasvieti, aby ma nevideli, vieš, tam som nalámal konáre, nahádzal na seba, lebo, vieš, niekto zasvieti, aby som vrhal tieň, vieš, tie pár jaké fantamagorie, vieš, nič, aby sa nelesklo, nič, aby sa neodrážalo, všetky fluoreskujúce veci, pípače zaizolačkované, vieš, takže, jasne, veľa som aj riskoval, aj robil, vieš, niekto to odsudzuje, že rob v rámci zákona, rob, však jasne, dodržiavam, ale keď sa dá, každý niečo obíde, vieš, áno. Aj na stopke nezastavíš, alebo ideš aj 140 po diaľnici, vieš, takže áno. Niekto, vieš, niekto odsudzuje, vieš, to je také, že veľa rozprávajú a aj tak niekto urobí 10 iných horších vecí. Presne tak, veľa, veľa ľudí sa aj, napríklad aj Jirko Skopek sa priznal, že proste on nemá problém s tým porušiť pravidlá v rámci nejakej... A viem, že a keď si normálni, vždy mi odpustili, v živote mi zle nerobili, aj nádery som chytal, došiel som, týždeň som robil zle, viem, že ma špehovali, nedošli, mohli dojsť na vodu, nedošli.
Týždeň potom mi došiel mail, prezident APPA, čo je francúzska organizácia, mi písal na mne na mail, Peter Dangero, posledné varovanie, blablabla, videli sme ťa, čo ste nedošli? Tak bol spolný, ja som bol jak, vyšiel som banditovať, bola hmla, hovorím, kurva, dobrá noc bude, ne? Odišla hmla, vyšiel mesiac, spln, vieš, aký som bol, jak nasvietený, kurva, jak na javisku, vieš, ty kokos. Do rána, vieš, aký stres. Išiel kom, niekde kosili ďatelinu, vieš, hovorím, už ide čo, už som stál, už som bol pripravený, už ma majú. Potom odišlo to, hovorím, potom som pochopil, že tam je rola a tam kosili lucerku alebo niečo, vieš. A fúr som myslel, že ide čo na mňa, vieš. Toto sú šlahy. Raz ma chytili na Madine, to som vtedy odchádzal na der, hovorím, posledná noc, to som prvú noc banditoval, vždy som dodržiaval na Madine všetko. A tú prvú noc, hovorím, dám bandit fishing, ne, tak som ostal chytať, aj som chytil 24-ku. Hovorím, to nedojdu, to je kokotina, to by bola náhoda. Ticho, bez vetrie. A počujem čln 30, motor to počuješ už z kilometra. Hovorím, budem teraz trápošiť to vyťahovať. Tak som sa postavil a som vedel, cez taký prieplav museli prejsť, ne? A už vidím, už reflektory už tam hľadajú. Hovorím, kurva, už zasvied na mňa, už ma nasvied, lebo už som bol nervózny, vieš, taký. Čiu, dostal som to do papuly, vieš, a už išli ku mne, hneď vyskákali. A taký starý tam chodil, taký starý legionár Jean-Pierre, ten bol dobrý, ne? Lebo ten, on bez mimiky, bez ničoho, bez úsmevu, ale takí mladí tam boli, tá ochrana prírody, ej, bo, zoberieme ti všetko, ne? A potom oni tam niečo po francúzsky, lolo, niečo mu rozprával, len mi škrkol povolenku, ale som vedel, ráno idem nader, mi to je jedno. A Night Vision, máme nočné videnie, odíď, lebo ťa vidíme. No. A hovorím, však idem, dvery by už som mal, vieš, tak idem, som sa vyspal, ráno som hneď išiel na der. Ešte som išiel toho Romana nafotiť, krásne ryby nachytal, tak som ho išiel na ostrov nafotiť a išiel som domov potom, no na der som sa presunul. Takže prvý bandit a hneď ma chytili. Ešte mi všetko odrezali, došli vieš, s veľkým motorom, tak mi to potrhávali, ešte išli preč jazda, jak hovado, vieš, tak. No, takže takú som mal skúsenosť. To je halus, halus. Dobre, Peťo, prebrali sme všetko, čo som ja chcel. Samozrejme, ešte dojdeme určite na nejaké historky tvoje, lebo akože toto sú pecky veľké. A poďme trošku tak prejsť pomaličky prirodzene na tie otázky od ľudí. A tuto mám napríklad, ty si spomínal baterky a hneď sa tu pýta Maťo, ako rieši baterky a celkovo energiu na výpravách, možno na čo niekedy si, alebo tak. Najprv aj tie prvé rybačky na mušov, keď som chodil. Veľa som chodil na mušov, to som nerozprával. Silný vietor bol, nikto nechytal. Všetci povyťahované člny na schodoch. Jasné, nesmielo sa zavážať, sme zavážali. Však Gutmann, všetci sa smiali, že ja som mal 2,40 čln a najmálo peňazí som mal, nechcel som dávať za motor, za baterky. Ja som vesloval metrových vlnách, oni došli. Ja idem ráno, ne, lebo tak bol zvyk, že ideme pobehať, do čo chytil. Ja som nechytal vyťahnutý čln, hovorím, poď ma nafotiť, 17-20. Vole, ty schytal, no jasné, 17-20 nafotili ma, že jak si išiel. A to a teraz chod na mušove, vieš, kde máš samé korene. Ja som dvakrát zavesloval ešte s tou tupou so zrkadlom dopredu, takže tak som išiel, jak špliechalo na zrkadlo, do papuly som dostával všetku tú vodu, takže dvakrát potočil, položil, dvakrát zavesloval, dvakrát potočil a takto som išiel 300-200 metrov, vieš. Takže to boli moje tak, ale blázon som išiel, vesla som zlomil, lebo také bomby dostávali vesla, že tš, zlomené, kurva, jak pôjdem naspäť, vieš. Tak potom som si už upravoval vesla, že som dával plný hliník, vieš, to také, vieš, keď veľa vesluješ, tak, alebo kde je spojené veslo, tak tam sa mi to prebrúsilo a tam sa mi lámali vesla, preto som dával plný hliník. Aha. No, takže, no a tie baterky, jasne, riešil som tie banérky normálne 140, 180, len už ma to nebavilo, že dva roky, keď ozaj chodíš veľa na ryby, ne, tak tá kapacita sa strácala. Nosil som už 4, nosil som 6, 2-3 zavážky, teraz vo Francúzsku. 4 udice, prevážaš každý deň. Dobre, keď nemáš ryby, prevážam každý druhý, tretí deň, dával som tvrdé guličky, viem, že to tam je, alebo to je neposunuté, keď to není v problémových miestach, v tráve, alebo niekde v koreňoch. No ale keď boli ozaj bomby, ne, a tam je dvojitá spotreba, 4 udice, prevážka na 800 metrov, vo vlnách dáš mu bomby, tak a strácali kapacitu, aj tak stála, ja neviem, do 200 eur. A jednu zimu to došlo, hovorím, na papier som dal, hovorím, keď kúpim týchto 6 batérov, ja neviem, tú Torkidovú, ale ja som Torkidovú nekupoval z obchodu, mal som jedného pána, oni to používajú na nejaké soláry, alebo neviem čo, on mi predával súrov, to je tá istá batérka, akurát tam není vyrazené Torkido. Mm-hmm. Tak mi to za dobre ceny dával, možno o polovicu, o tretinu lacnejšie, tak som si kúpil jednu, som to vyskúšal, bomba, ešte som nosil centrálu, teraz mám dve, aj tri som mal, vieš, jednu som kamošovi potom pustil.
ale raketa, vieš, takže teraz už nešetrím, voľa kedy som vesloval, alebo na Kráľovej som chodil s 15-kou motorom, každý chodil, že Šúni, čo máš pokazený motor, že máš 15-kou motor a vesluješ? No lebo sa mi chce veslovať, lebo som, vieš, ja som vždy šetril energiu alebo niečo, že bomby za rybou a náspäť už som si dovesloval, vždy som to bral jak no, čo to prerušilo? Niečo. No, internet asi ti vypadol alebo niečo, lebo ťa to... Lebo ja som mal, áno, ja som mal aj Wi-Fi, aj dáta, teraz som dal Wi-Fi, vieš, lebo asi to zahaprovalo, no. Chalani tu akurát písali, že manželka vypojila internet. Áno, nezaplatil som účet za elektrínu na sekli, víš. No, teda šlape na bicykli robí elektrínu. Hej, čiže vlastne si, keď si vyvážal, tak si to v rámci športu bral tak, že si vesloval. Jasné, ale teraz som lenivý, idem do poslednej chvíli, aj keď sonarujem, sa motám, vieš, že vôbec nedoveslovávam nič, takže hovorím, mám tie dve torkidové, len hovorím, to sú surové baterky, takže môžeme sa baviť o torkidových a to a nejaké solárne panely, somariny, to nemám a mám powerbanky alebo veľkú baterku, autobaterku a na to na mobil a ja neviem, na svietenie, ale však dneska máš lampy všetko nabíjace, buď LED Lancer alebo Ridge Monkey, vieš, takže túto energiu na to, vieš. A centrálu ozaj, že keď idem na 3 týždne, tak centrálu nesem, lebo naozaj tie baterky vybiješ každú, vieš, a hlavne pri veľa záberoch, pri veľkých zavážkach. Áno. Torkidovo, keď ideš 3,5 km rýchlosťou, tak urobíš, ja neviem, 80 kilometrov, len už som tak zvyknutý rýchlo jazdiť, že to 3,5 už mi je pomaly, vieš, 3,5 je také, aké by si vesloval, tak dávam už 4,7 a jasne, tá spotreba už aj tie kilometre menej spraví, vieš, ale keď idem na Kráľovu na 3, na 4 dní, tak to lietam, jak, vieš, ten hasling, ten hučí, jak blázon, vieš, to ide, to však to je sila trojkoňového, vieš, tie haslingy mám, aj to nosím dva, lebo náhodou jeden sa pokazí, predsa je to elektronika, vieš, aby som mal furt. Ideš na DR, ne, a teraz pokazí sa mi čln, či motor, tak čo tam budem, vieš, čakáš tricinu, alebo aj ku mne dojdu do obchodu, chalani, ne, že čo mu doporučujem, akú batérku, ja neviem, poviem 200, alebo 70 nestačí, hovorím, šéfe, urobíte dve vyvážky, alebo budete mať 10 záberov a čo, ne, vieš, lebo každý chce ušetriť, ale ušetríš dneska, potom sa nenávidíš, keď dojdeš o veľkú rybu, alebo v polke, možno ani nezistíš, čo tam bolo na konci, lebo sa tam nedostane, že už to bude niekde zamotané, vieš, takže. Áno, ja vždy tú najväčšiu energiu dávam, keď je záber, čo najrychlejšie, aby som sa dostal k rybe. Jasné, že ona za 2 sekundy, alebo keď už máš záber, už je možno niekde zamotaná, ale furt má menej, vieš, čím menej času je dáš, tak menší problém môže vznikať. Ten hasling, čo máš, tak to je ten 24 voltový, alebo jak? 24, áno, tie baterky sú lítiové, 24. No, aj špeciálna nabíjačka, aj tie haslingy mám. Prvý som mal ten je dvojkoňový a tento je, tak mám dva dvoj- a trojkoňový. Pekne. Tak to už je šupa, no. Takže to mám, a chalani, ne, že to je drahé, to je veľa. A už sa jeden chalan ozval, druhý, tretí, štvrtý, piatý, asi šiesti, siedmi to cezo mňa brali, keď videli, vieš, že porovnali tú cenu. Ja som to dal aj ekonomicky, ja som si to napísal. Keď kúpim 4 také batérky, už, ja neviem, keď len stojí, ja neviem, koľko stali, 150, 180 eur. Tu garantujú na tej torkidovej 1000 nabití. Nech klamu, nech to je polovica, aj tak to je 500. Ja ju možno 5 krát za rok. 10 rokov je 50 krát, kde je 500 a čo garantujú 1000. Áno. Kapeš? Takže dáš, áno, raz veľa peňazí, ale na tých normálnych olovených banérkach alebo vártach za 10 rokov dáš za to 5000 eur. Áno, veš? Áno, máš úplnú pravdu. Ja som to rozpočítal a každý si, hovorím, aj Majo Brezovský, aj no, všetci chalani si to zobrali, veš, že jasne potom už prechádzali, neviem, na tie cel, neviem, jaké, alebo od chalana tam berú jeden, čo robí už také, vieš, že aj na lepšie ceny sa dostávajú. Áno. Dobre, máme tu ďalšiu otázku. Pešánek sa pýta, čo Peťa priviedlo k lovu na boilies? No, bola taká doba, vývoj. My keď sme začali, aj to chalanin, my sme chodili do Masterfishu, sme chytali na guličky, aj to, ja som mal kamarátov taký, že čo už, ja som chodil na ryby ako od malička, potom chvíľu, jasne, začal som sa motať biletára, robiť som na to kašľa, ale potom taký čašník tam bol, kamo, že nejdeme na ryby, že poďme, ne, tak sme začali chodiť a zas to bola Zelená voda, Vajno, Rývanka, tieto bratislavské vody. Jediné, kde som nechodil, Kuchajda a Štrkovec, to som hovorím, ja nebudem chytať, kde mi bude električka cingať za hlavou, vieš, takže troška som chodil na také okrajové, vieš, kde aspoň troška boli kríky alebo stromy. Áno. No a chytali, ja som, oni už chytali na boily za hovorím, už mali signalizátory, také delty, také škaredé, taký vypínač tam bol, ne, že Šúni, už si daj, ne, ja hovorím, ja chcem mať kindervajco, to musí plesknúť o palicu, vieš, a ja som také fúr, tak staro chcel chytať, vieš,
Kúr som si tam dával pufinu, oni viacej chytili. A potom už som videl, že už som sa do toho nejak, ja neviem, keď už stokrát ti povedia, vieš, tak jasne, už som si kúpil signalizátor, už sme sa skladali na bojli, vždy jeden išiel do Masterfishu, kúpil 10 kg, sme sa poskladali, jeden nakrmil, vieš, sme dávali jednu bojku a šiesti chytali, tak ten to tam nakobroval a vždy to išlo správa, lebo zľava, vieš, a vyjebane, čo došiel, tak ten vedel, prvý si sadol a tu len smeťari sedeli na kraji, vieš, ten si zachytal, čo je, nevíte chytať, človek, jasne, sadni si ty na kraj, vieš, takže aké sme sa doberali, no. No a hovorím, ten vývoj, to už išlo, jasne, že. Ale teraz príklad, jak som chodil na tú Arizonu, tak som chytal na haldorádové veci, vieš, som si dal, normálne som si dal krmítko, metoďák na osne haldorádové návazce úplne. A teraz aj to ma podnietilo, ja som chytal vždy na štyrky háčiky. A som si zobral úplne, to je šnúrka, haldorado, oni to požívajú na feeder. A to som dával ja normálne, a som vyťahol na to 22, 18, 17 a také kapre. Krátke návazce, to sú metod feederové, malý háčik, ja neviem, nejaká desina. A ja som, hovorím, ja na to budem kapre chytať, lebo hovorím, ne, že jem na šnúrka, aj chalanom to odporúčujem teraz, keď idú na, vieš, na nejaké menšie jazierka, alebo tak. A potom som došiel na Kráľovú, ja som to dal, hovorím, kurva, ale už to nemôžem dať na Kráľovú, ne, tam sú stromy, bariaké halúze, ja neviem, škeble, tak už som pritvrdil, ale háčiky som nehal menšie, už nechytám, už štyrka sa mi zdala, vieš, že celú jar som chytal na osmičky, desiny, šesky, a už štyrka sa mi zdala veľká, takže štyrky už som potlačil a už idem 6-8, vieš. Jasné. To bol taký prelomový krok a ešte poviem aj k návazcom. Ja všade, kde som došiel do sveta, však ja chytám, odkedy som začal chytať to stanorafaj šúny, my budeme chytať orly dráp, orly, vieš, white gapový tvar. Ja celý život na taký háčik, ja som nemal banána, ale mne sú nesympatické tie háčiky, vieš, chalani povedia, že nerežú sa ryby. Ja takisto, ja úplne minimum rýb strácam, vieš, takže keby som mal nejaký problém, tak to riešim, alebo hľadám nejakú obmenu, inováciu, alebo niečo, vieš, ale nepotrebujem. Aj keď som niekde došiel, vieš, že išiel som sa prevážať, ľudice som dal náčelnú, už dovieš, to ideme, to je vždy nádery, to je taká atmosféra, lebo dojdeš do prístavu, ty čistý, ešte voňavý, všetko čisté veci dávaš do čela. A tam sa to strieda sobotu. A teraz vody sa splavujú, to jak piráti, vieš, od blata, strapatý, smradlavý, zarastený, všetko blatové, vieš, teraz dojdu, fish, good, oh, no good, dva týždne, vieš, a to sa vypráva, ne, a vždy, vieš, každý tak špehuje, ne? Pozerajú moje gule, oni všetci, si Simurhon, čo tu chcete so Simurhon na dere. Ja nehovorím, neodsudzujem žiadne gule, len to sú také, vždy, keď sedel niekto Angličan, alebo taký vedľa mňa, na takéto gule tam to nešlo jednoducho, vieš, neviem. Ja to ani neriešim, prečo, za čo, na čo. Možno neboli takí dobrí rybári, ale tam idú tieto naše šúlané, vieš, české, slovenské a také. No a keď videli vždy moje návazce, oni, že Peter, very easy, ne? Že jaké easy? Čo? Koľko si mal rýb? Že nič. Ja 10. No tak čo very easy, ne? Tak mám niečo riešiť, vieš? Na pohľad easy, ale ukáž výsledky, ne? Ja som toto nikdy neriešil, že výbavy a povera a aera, vieš, že ja udice možno Sportexy od Rafa, aby som mal dodnes, keby som ich neutopil z člna, keď ma prevrátilo, vieš? Takže ja som ich mal prestriekané, mohol som si dovoliť hoci aké, a mne to je jedno, vieš? Len keby sa mi zlomila 10 krát za rok, tak to riešim, ale je to jedno. Musím mať komfort, dobrá stolička, postelné, kríže ma bolia, oblečenie, všetko takéto. Na iné veci si to potrpím, ale navíjak, jasne, nemôže sa ti zadrhnúť, ale mal som aj, nechcem teraz, aby sa Vlado Capko náhodou neurazil, že dajva, ale mal som basiári za pol roka a som ich dosť rozšrotoval, vieš, a že som si ich, vieš, tak to hovorím, že niekedy to není, že 1000-eurový navíjak a vydrží neviem čo, vieš, ja hovorím, my musíme mať traktory, lebo aj na dery. Ja som neriešil, alebo chytám z člna. Niečo mám na špičke, sa mi omota burina, alebo niečo, tak kam dám tú udicu, ne? Tak ju musím ponoriť do vody a teraz ju vyťahneš. Mikrofón? Ne, telefón som mal, vieš, sa mi to objavilo, tak som to zrušil. Aha, okay. A vieš, takže namočím ten navíjak, jasné, že ti tam ostanú také nejaké, ten povlak, vieš, jak na skle ti ostanú také, na tých ložiskách to ostane a tie mikročastice to ti tam vydere, alebo to zajde, alebo zoxiduje, vieš. A ja, vieš, ja to ani nerobím, že teraz na zimu, že to musím rozšrobovať a nastriekať a prestriekať, vieš. Nehovorím, že si nevážim veci, ale ja hovorím, že pilo, dajte mi formulu, ja idem, ja chcem chytať, dajte mi veci a ja všetko urobím, vieš, na toto nech robia iní, vieš. Presne tak, presne tak. No. Dobre, tu Repasky sa pýta, slovenský rekord, slovenský osobák. 26, teraz som chytil. Mám 9, na Kráľovej mám 9 ryb cez 20 a toto je slovenský 26. Pekne. Najkrajšia ryba, aj chalani, čo tam chytajú na Kráľovej, tak sme sa zhodli, že najkrajšia ryba, ako, čak,
neviem, či si pozeral video, alebo tam som to rozprával, môžem povedať ten príbeh o tej hybe. Jasné, jasné, jasné. To, to sme aj s Peťou Slivkom, že kokot, ja som to ani veľakrát nepovedal, ne, že veľkí frajeri a že také motanice koľkokrát, vieš, že to keby povedal, že hambil sa, oni, čo Peťo, ne, však nikto není dokonalý, hovorím, ja to poviem, ja sa za to nehambím, ne. Tak tiež padák a to deň predtým, ráno, v noci som počul, že tididip, a hovorím, kurva, čo to je, ne. Dal som raňajky, idem, hovorím, idem to pozrieť, čo tam je. Po 5 hodinách dojdem, 21 tam vysela, dojdem, jak to ide naspäť cestrom, vynorí sa 21, krásne chytená. Ty koko, za 6 hodín alebo 5 hodín tam bola, vieš. Mm-hmm. Druhý deň 18, to isté, fúr mi to išlo na padak, ale také, že len dvakrát hovorím, ale to niekedy robí, lebo Králova tam sú prúdy, vieš, že keď pustí vodu, tak vidíš, šnúry ti úplne idú, potom to zastaví, swingre ti padnú úplne dole, ale vieš, to vyhodnotí, že keď padnú obi dva, nemôže byť naraz záber, vieš. Aj to som mával tak, že naozaj dve jazdy, aj zo 4 to som mával vo Francúzsku, ale toto som fúr vyhodnotil, že prúd alebo niečo, vieš. No a potom zás padák, ale to bolo cez deň, to bolo podvečer, asi o 5. Idem na vodu, vtedy sa troška rozfúkalo a zdolávam, vyšiel, fajtujem, ne, a vynoril sa hore, hovorím, no nádherná ryba, hovorím, tohoto nemôžem, vedel som, že je veľká, že určite cez 20, ale tá forma, keď som videl tie šupiny, hovorím, takého v živote nechytím, nehovorím, že hoci kedy veľkú chytím, ale skôr chytíš väčšiu rybu, jak v takú formu, hovorím, toho nesmiem stratiť, kurník, ne, pardon, jak ma sfúkovalo, tak vieš, keď ideš po vetre, ne, ryba je tam a teba fúr sfúkuje, hovorím, ešte som nemal zložený podberák, nakrátko, kurva, ne, tak som, hovorím, že dobehnem ho s motorom. Nenamotal som si sieťku do vrtuli. Kapor tam, hovorím, do piče, ne? Hovorím, ja čaptavý, ne? Tak vyklopím motor, už ma zasfúkovalo. Kapra som ťahal, hovorím, teraz vytrhne si to z huby, lebo vietor bol, ne? A ja som ho mal na kontakt a kým som robil sieťku, tak ja som ho ťahal s člnom, ne? Vieš, po vetre. Áno. Tak som to vytrhal, somár taký, ne, adrenalín, že ja som to vytrhal, pozriem, že koko takáto diera tam bola, čo ja chcem podoberať, ne? Vieš, tak teraz zas som ho dostal, podobral som ho. Podobratý, ťu, vybehol von cez tú dieru. Tak už teraz pomotaná šnúra, už som mal udica šnúra, podberák ryba, tak už ešte podberák mi tam zavadzal, ne, lebo už som to nemohol štrikovať. Tak hovorím, kurva, čo urobím? Tak som ho začal priťahovať so šnúrov, ale hovorím, toho nedám, ja kára sa, že ja som ho chcel, že cez balón ho prehodím, nešak to bola kolo z ryba. Tak nejak som ho zabalil do podberáka, vieš, tak podobral, vyťahol, vieš, tá úlava vtedy, hovorím, už je podberáko, ale vieš, také, že hovorím, normálne, musel som rýchlo na to zabudnúť, že ak som to všetko posral, vieš, ty kokos, ale bol pekne, už bol, vieš, v člne, tak. Hej. Ty kokos, no, a super. Krásna ryba. No, a chalan ho chytil, Miro ho chytil, to bolo, tuším, one, tu jar, alebo rok predtým ho chytil pod mostom tam. Ja som videl, že krásna ryba, tedy, lebo to sa objavilo na Facebooku, nádherná ryba, krásna forma, ja som hneď vedel, že to je ten, aj som to potom hneď som vyhľadal na Facebooku, som dorovnal. No. Hej, super, ozaj, super. Ozaj bombová ryba, no. Tak to je môj osobák. Aj najkrajšia ryba je osobák. No. Pecka. Jaký máš, tá z Deru je celkovo najväčší osobák? Áno, ten 35,5, no. Pekne. Aj to bolo, keď som chytil tú 35-ku, dali sme prvé, to som nemal robiť, hneď sme dali z mobilu fotky také ešte, vieš, bariaké šedé, škaredé, lebo bolo zamračené, pršalo a už to riešili, že no nemôže tak tu, vieš, taký soplací, že už nemôže tú 35-ku tak držať, že však daj si takto 20-kilové vreco zemákov, že to neudrží, však dobre, tak ja vidím aj iných chalani, keď sa z 25-kou foťa, že sa lámu, kríže, že ho má na kolenách, že jednoducho nevedia to nejak naštelovať, vieš. Ja si myslím, že pekne držím ryby, dokážem to nejak držať, vieš, ale hovorím, chalani aj veľkí chlapi a lámu sa bariak, vieš. Áno. A už to porovnávali, už odsudzovali. Ja som došiel rybu, ja som videl, je cez 30, a mne jedno už, či mala 32, 36, 30, mne to bolo jedno. Došiel Johnny, Cedric, Serge, Francúzi a Loro, hovorím, chlapci, čo poviete, toľko má, ne, tak oni tam 800 krát, ne, potom ešte raz, takže dobre, najprv, že 35, 60, 35, 50, hovorím, už povedzte, tak dobre, ne, pozdravím, že 35, 50, dobre, OK, oficiál, tak už som potom začal písať, vieš. Vieš, a ľudia fúr, vieš, aj to hovorím, že to som chcel spomenúť, že dneska aj mne chalani posielajú fotky, ne, chytil niekto, ja neviem, 20 kilového, už mi posielajú, vieš, intrigy, že pozri sa, toto má 20, hovorí, mne jedno, nechaj na kara sa napíše 20. Ja sa, vieš, ja vtedy si to uvedomím, že ja keď vidím rybu, ja pozriem, ja neviem, ja pozerám formu, tvár tej ryby,
Mňa vôbec nezajíma, nech tam napíše aj 100 kilo. Mne to je úplne jedno. Klame seba, alebo má radosť, alebo ego, alebo niečo. Mne to je úplne jedno, vieš. A vidíš, a tí ľudia hneď prvé, že nemal toľko, mal toľko, tam ho chytil, tam ho nechytil. Vieš, že to... A píšu mi, že aby som sa vyjadril. Len vyjadrujem sa, mne to je jedno úplne, nehajte chlapca, vieš. A vieš, a tak dojebú tých chlapcov aj minule taký, neviem, či to bolo v Komiaticach nejaká tricina, tak mu dali bomby chalanovi, vieš, a to sú ľudia, vieš, dobre, že jeden to začne, o ľuďoch v živote si nevidel, nepočul a poďme teraz si kopnime. A ja hovorím, že dokázal si niečo, vytvoril si niečo, urobil si niečo pre tú rybársku obec, rybársku spoločnosť, nejaký trend alebo nejakú skúsenosť, daj niečo, pozrieš mu galériu, má tam dvoch smradlavých karasov, vieš, alebo niečo, vieš, a ide múdrovať, nič nehovorím, ja nikoho neponižujem, v živote som nehovoril, že ja chytám veľké ryby, mne to je jedno, ale nech si neotvárajú hubu, keď nič nedokázali, chápeš? Presne ticho, tak. Pozoruj, vieš. Presne tak, presne tak. Hlavu samých seba. Ja hovorím, ja, či to je mladý chalan, starý niekto, dobre, ja chcem veľké, ty chceš malé a nebudem ja sa nikomu posmievať alebo niečo, vieš, takže. Áno. Toto ma tak odrádza, že, vieš, alebo riešia raz, neviem, na nejakom fóre, neviem, nebudem to teraz menovať, riešili, že sakujete ryby. Áno, sakujem, a čo? Čo, kokot, sakuješ, ne, že teraz... Lebo bolo také, že predstavte si situáciu, že bude pršať, ideš fotiť a schováš rybu a po daždi alebo po búrke ju odfotíš. Áno, prečo? Ja si ho nechám aj do rana, ja cez deň, ja chcem mať peknú fotku, odfotím cez deň, dobre, je, ja neviem, stmieva sa, tak už nebudem do rana čakať. Vieš, príklad vo Francúzsku to nikto nerieši, ne? Vieš, že tieto talapátky tu na čo... Vieš, že každého poďme dojebať ťa, prečo? Si milionár, tak určite si ho nakradol, ne? Máš Ferrari, tak určite si ho ukradol, vieš, tak vieš, že to áno, je také. Áno, áno, áno. Každý všetko spochybňuje a chce ťa tak deprimovať, alebo ti pokazí tú radosť, vieš. Áno, viem presne, čo máš na mysli. Niekto sa na to namotá, že bojuje a nadáva potom, ne, si tam sa to vyvršuje na tých sociálnych sieťach, ale nepáči sa mi to, no. Hej, presne tak. Sorry, Adam, a ešte nič. To hovorím, že vždy to robia ľudia takí, zás hovorím, nechcem urážať nič, ale nepodstatný. Prečo to nerobí Ivan Fabian, alebo to nerobí ten, alebo ja, alebo niekto? Prečo? Pozriem si to, hádajte sa. Chápeš, a mohli by sme to my tam niečo vnášať, alebo viesť tú debatu. Vieš, nehovorím, že teraz sme najmudrejší na svete, alebo niečo, ale vieš, máš úctu, dobre, necháš to tak. A... Takže... Presne tak, presne tak. Kto chce byť, palicu si nájde, akurát túto píše Lukes. Presne tak, to je. Aj Peťo hovoril, že tie sociálne siete, že není to úplne tým smerom, ktorým by sa to malo uberať a možno, že aj to príklada taký ten uhlík do ohňa, že tá kaprarina není úplne tak, jak by mohla byť. Dobre, nevadí, ideme ďalej. A ďalšia otázka z tvojho portfólia, ako by si vybral guličku na jar? Ako by si odporúčil ľuďom? Na jar z mojich vecí? Robím red fruits. Hovorím, je tam veľa sladidla, sú tam také prísady, že čo to je, že ozaj je sladká, že ja ich jem, tie guličky. Krásne sladké, sú tam krásne arómy, lesné ovocie. Vieš, takže zalia to ešte tým recoverim nejakým, buď s kopexovým, alebo red fruits tiež na tej bázi sladké. A kapre sladké milujú. Aj v lete som mal strašne veľa záberov, hovorím, som mal 10-12 za noc práve na ten robin red. Potom sa troška zastavili, ale ja už som začal prechádzať na ten squid. Myslel som, že až do zimy budem chytať na ten robin red, ale potom som začal dávať ten squid z kopex a na to som mal až do decembra, som mal ryby a všetky tie veľké, takže pekne. To ostalo to, no. Ale hovorím, taká... na jar by som dal určite ten robin red. Uh-huh. Toto je taká zaujímavá otázka, zaujalo to aj mňa, Dáva Čech sa pýta, nejdelší výprava, bez čeho by si si nevedel svoju výpravu predstaviť? Neberme teraz v potaz akože kaprárskú výbavu. Uh-huh. No určite jedlo, bez jedla. Jasné, že kapra, výbavu musíš mať, nebývanie, všetko, lebo s tým ideš na ryby, to je jak fotbal bez lopty, ale jedlo určite, lebo na to si potrpím a dobré jedlo musím mať so sebou, či som doma, alebo hoci kde, a keď sú tie možnosti, jasné, keď som išiel na Mount Everest, tak si to nezoberiem. Ale tam sa dá, vieš, a vždy sa to dá nejaká základňa nachystať. Áno. No. A čo bolo ešte? Najdlhšia výprava. Najdlhšia, 27 dní na Kráľovej. A potom som bol 3 týždne. A 3 týždne som bol hocikde v Rumunsku, na Madine, Madín, Der, všade, hocikde som bol 3 týždne. Áno. No, alebo som bol tak, že 2 týždne a hneď odtiaľ som prechádzal z rýb, na ryby som išiel, tak som chodil. Alebo aj na Bolzene, keď som bol na VCC, tak som bol 2 týždne na Madine.
A odtiaľ hneď cez, sme prechádzali, pekný výlet sme si robili cez Turín, Mont Blanc a taďal sme išli, vieš, až do Ríma na Bolzenu, ešte u kamoša sme sa pred Rímom zastavili, dobre, manžáre, večeru sme si dali, vieš, taký kamoš tam žije a odtiaľ sme išli na Bolzen. No. Pekne, pekne, pekne. Tuto tracker tým Čech Slovak. Jak Peter spomína na Pálavu a proč už tam nejezdí? Chodil som tam, lebo som si dohľadával, aby sa mi, vieš, včera som pozeral, ja mám podľa ročníkov fotky, všetko, tak jak som tam našiel mušov, chodil som tam 2000, 2000 na 2002, tuším 2004-2005 som bol naposledy. To som bol tiež, to si pamätám, že som bol na Orave so Stanom Rafajom, ešte tam bol Zdenek Vašek a... No, nespomeniem si. A odtiaľ som prešiel, lebo tam nejak sa nám to nevydarilo, akože časovo, že sme to museli skrátiť, tak som išiel na mušov. Neviem, hovorím, potom už začala tá iná cesta, to Francúzsko, a aj teraz ma tam chalani volali, Peťo, máš pripravenú loď, všetko prídi, vieš, aj taký iný mladý chalani, tam z brehu, vieš, ja som chodil od Strachotina, fur, Maťo Gutman mi veľa pomohol, vždy povolenku mi vybavil, tam tiež historky, fur, jasné, ja hovorím, ja nebudem vyťahovať, ja budem zavážať, vieš, aj keď chytali chalani Češi okolo mňa, tak došli večer, tam chodil taký Reno, to určite každý pozná, dochodí na mušov, tak vždy došli večer komando, zobrali im povolenku, zobrali aj mne, ale Čechom zobrali a musel si ju vybaviť, vieš, a ja som si išiel do druhej dediny ráno kúpiť. Jasné, ma to stalo 1000 korún českých, alebo neviem, 1200 to stalo, som si išiel kúpiť druhú a zase mal, došli za zo 2 dní, ne? Kde sme ti čera zebrali, jo, to byl brácha, vieš, tak, kurva, vieš, nervy mali na mňa, vieš. Ako nehali ma tam, len mi zobrali, mysleli, že sa zbalím a idem domov, ja, vieš, nadržali na ryby, ne, tak ja domov nejdem. Takže, tam som, no. No, ja som pred rokom, to je áno, rok dozadu som strihal Jirkový film 30 let rybážem z Kopexovi a on tam v jednej časti hovorí aj o takých svojich vzoroch a tak, a bola tam jedna taká fotka, to ja som ju dovtedy ani nevidel, jak ty si tam vlastne, tuším, neviem, či si nemal takú nejakú čelenku, alebo nejakú šatku, alebo neviem, alebo žlté tričko a neviem. Strašne veľký, veľký krásny kapor na Pálave. Áno, ja som tam chytil. To sú také kopce. Áno, čelenku som nemal ani nič, ale viem, ten kapor, to bol taký lisec, to bolo aj titulka Kapšieho sveta, ja to mám odložené, krásna ryba, no. Hej, to bola vtedy moja najväčšia ryba ešte z mušov a to vtedy tam chodil ešte taký Vladan z Prahy, Jirko Eichler, čo boli od Vítka, tí chalani Vítek prestal chytať a títo chalani tam, my sme sa z Maďarska poznali, keď sme chodili a no a jasné, oni Blažek tam chodil, Skopex a aj Mirokratena, oni vždy došli mladí, vieš, mladí chalani vždy, dokedy tu budeš, že zajtra balím, tak prespali pri mne, hneď robili si jedlo, vieš, ráno, sme sa prestriedali, takže oni došli jak taký mladí, neviem, aký je rozdiel medzi nami, ale mne taký ako oveľa mladší tedy pripadali, vieš, že... Áno, áno, áno. Tak áno. Sme sa tam prestriedávali, lebo tam sa to striedalo pri tom Strachotine, no, tam bolo kusov také miesto, že aj bývak mohol byť hore, tam sa schádzalo dole také čerpačke, tak tam sme to mali hore. No. Kedy si tam bol naposledy? Vieš si to vybaviť? Vieš čo, ja som si písal naposledy mušov 2005. 2005 som bol naposledy, no. A túto jar som mal dohodnutý, chalani, čo sú od Radka Reháka, vieš, tak Peťa, máš tu brácha, lebo ja som došiel do Prahy na výstavu, ne, neviem, 2-3 roky dozadu a prídu chalani, ne, zarastení, vieš, úplne chlpatý, ne, jak opica, ne, a vieš, taký testosterón pravý, ne, a došiel, čau bratránku, ne, jaký bratránku, kurva, ne, že Šuny, ty z mne nepamätáš, že keď si chytal na mušove, tak ja som vždy prišiel na babete a celý deň som pri tebe sedel a sem te sledoval, ne, a teraz dojde taký chlap gorila za mnou, ne, aj s bratráncom, vieš, tak my sme zaspomínali, tak Peťa dojde hoci kedy, tak a keď je sezóna, tak viem, v noci dojde video, alebo čo, Peťo, pozdravujeme te, grillujeme, pijeme, píčo, dojdi, vieš. Tak na jaru sme boli nachystaní, že tam pôjdem, že sa budeme prestredávať na lodi, len došla tá korona, už som nevedel ísť, vieš. Mm-hmm, no to už bolo také, lebo už rok predtým, jasné, není problém, až by mne niečo došlo, alebo som nemohol, alebo som mal už iné naplánované, vieš, ale hovorím teraz na betón, lebo fúr sa len dohadujeme, vieš. Áno, no, áno. A zás nám to narušila korona, no. Spomínal si, že teda s Rastom ideš na radu tu trošku nás zaspomínať, možno aj spálavy by nebolo zle trošku niečo. No, také, ako rád by som tam išiel, ale hovorím, to je balatón, chcem, vieš, to je toľko, toľko vecí, že keby som sa vedel na 5 vyklonovať, vieš, že urobiť Šunili 1, 2, 3, 5 tým, vieš, takže ja by som to už len z domu manažoval, takže to by bolo najlepšie. No. Tých revírov je na 3 životy, no. No, no. A tuto je
Taká zaujímavá otázka, alebo taká poznámka. Prívlač s Attilou Végem. Tá salónka. No, kúrnik, to ja som bol na Kráľovej na rybách, ne? A samo kňazícky, nejak som chodil na Arizonu, aj Attila tam chodil, ne? Tak už mu vyprávali, ne? Šúne sem dojde, toto, taký rybár, ne? Tak ja som skončil chytať, on tam chytal, v sobotu si došiel som hneď, urob toto, vymenil na stravu, hneď chytil kapra, som mu poradil. Hovorím, tu máš, som mu dal takú žltú kokotinku, on je od Haldoráda, vieš, to tam hodil, hneď chytil kapra, hneď sme sa fotili, ne? Hneď kúkal auto, ty máš koľko vecí, ne? Hovorím, však toľko mám garáži, tak ja dojdem do tvojej garáži, dáš mi niečo, hovorím, nehovorím, že teda si rozdám celú výbavu, vieš, tak sme srandovali. A že dojde kúknuť, ne, že jak mám urobené zázemie, všetko, lebo ja už som bol tedy zbalený, ne, tak samo ho doniesol, došli a že ide si zavláčiť, že nemám tu lístok, hovorím, ser, na lístok, keď si so mňou, ne, tak snáď nás nezabijú za to, ne, keby aj niekto došiel. Tak išiel a sme kecali, on hádzal a ja som urobil chybu, ja som sedel za ním dole, ne, a hádzal a fúr mi to takto cez hlavu lietalo, vieš, ale potom sa otočil do boku. A je pšupa, ale také, ako keby som dostal kopačku do hlavy. Ne? Teraz nič ma nebolelo a on udica v ruke a pozerá do luftu, stromy tam neboli, lebo na taký prístav, taká sypaná skala tam, vieš, tam stál. Ne? Ale hovorím, to bola taká pecka, tie háčiky mi zahrkotali. On kukne na mňa, ja som sa nevidel, len ja som si to chytil, do piči už som mal strpnuté, do spánku som to dostal. On vieš, jak sa smeješ, ak si videl tie videá, ne? A ja na topkách to bolo všade. Ten sa začal smáť. On aj dosratý, aj sa začal smáť. Vieš, že do piči. Čo, neboj sa, nič sa. Ne, však sranda do piči. Ne, takže ideme operovať. A on dal živý vstup a ja som nevedel. Jasne, neviem, 50 000 hliadnutí to malo a lajkov a neviem čo. Ne. Hovorím, dajte mi nôž, kliešte, neviem čo. V tom ide Euka moja, ide so psíkom za mňou, lebo ne, tu sme na Kráľovej, tu bývame galante, takže ide ma pozrieť. Ne. A ja to mám v hlave a hneď. Kokot, ne, teraz robíš pred Attilom frajera, že jebol si si háčik do hlavy. No jasne, dojde Attila, ja si tam wobbler do hlavy naschval, ne, lebo ja niekedy som mal také sklony, keď som si vypil, tak som sa rezal a dopíchať som sa chcel, vieš, a také somarín, ne. Tak hovorím, jasne si to budem píchať do hlavy. No tak sme to začali operovať, nevedel som to rozrieť, dajte kliešte, tak držali tie háčiky a fúr som nevedel, jak to je, jeden bol zlomený, neviem čo, tak potom som dostal, neviem, som to vytrhol, ale si zober, že to v živote, však chodíš na prívlač, wobbler, aké sú pružné tie háčiky. Hej. Jeden som mal v hlave, jeden som mal zapichnutý v hlave. Druhý bol v polke zlomený. Zlomíš ho? Chyť ho do kombinačiek, on prúži, nezlomíš ho určite. Si zober tá sila, jaká musela byť, tak zlomil sa mi v hlave, to odletelo. Ale jak sa to zlomilo, tak ono sa to zlomilo na tri časti. Takže zlomené, ten stred odletel a kúštek si zober... Adam, on bol zlomený v oblúčiku a špička, milimeter sa odlomil. Tu som mal čierne v hlave, ne, čo to je? Idem to vybrať a ja som vybral také, jak mak. A to bola špička, no zlomí špičku na milimeter. No nepochopiteľné veci, kurva. Ne to, aké je búračka, že človek je tam, auto je tam, vieš, že... To som nepochopil dodnes. Jak som mohol mať milimeter zlomený v hlave? Jak to zlomíš? Nijak. Ne, a ešte v mekom tkanive. Tak sme to vyoperovali, čo ešte... A ty si už mal jednu takú historku, že si operoval nohu, tuším, alebo niečo také, že? No, na déri som chytal pri kostole, na jar, a jasne, ak kulminuje voda hore, dole, tak vieš, taká sračka je na skalách, ne taký, jak, také blatko, alebo vieš, tie riasy. Ne, a klesla voda, bolo to vyschnuté. A napršalo, sa to rozsliznilo, ja som išiel som prevážať, alebo zuby si umyť, alebo niečo, a padol som. Prvý deň, ale len som si tak na skalách, také ostrá skala z takého lomu tam je, som si prepichol ruku. Ale také len normálne, vieš, ani krv mi netekla. A druhý deň takú šupu na nohu, na holeň, vieš. Ty kokos, taká bolesť, vieš. Pozriem sa, jak mi bylo srdce, tak mi vystrekovala krv z nohy, že jak tep, vieš. Hovorím, kurva, toto musím zašiť, ne, ale ja nosím zo sebou šite, lebo vždy som rozmýšľal dopredu. Holandiania pijú pivo, ne, oni debili, oni hádžu všetko do vody a teraz si zober, že ne, v lete ide sa okúpať alebo niečo, nechodíš aj bosy, nemáš fur gumaky, keď ješ 30 stupňov. Hovorím, vieš, ja už som fur rozmýšľal, ne, rozparám si nohu. Hovorím, jak, čo budem, pojem do nemocnici, však mi tu tí Mongoli ukradnú veci, alebo člna, alebo vieš, tak hovorím, napichám sa mezokajnom, zašijem a už potom zbalím sa, idem, nekým to neboli. Lebo keď tam máš, neviem, akú ránu bolí, to štípe, vieš. Tak som si to začal šiť, nehovorím, tak aj natočím troška, neviem, nech je zaujímavosť nejaké, ne, ale ozaj, to som mal také, že ešte aj tá koža mi niekde odletela, že úplne dieru som mal, takže som to musel úplne sťahovať, vieš. Tak som to potom, a mám kamarát, taký doktor chodí, taký chirurg z Kramarov, chodí k nám trénovať, hovorím, doktore, dones inštrumenty. Tak už mi dal teraz tie cvakačky, také šelijaké, vieš.
aby som to tak, všelijaké ihly mal, to na tvár je tenká, na stehnu máš hrubú niť, vieš, a už mám výbavu doktorskú takú, no. Hej. Peťo, ty si spomínal, na začiatku takú som započul takú infošku, že do hokejovej tašky, ty si chodil hrávať hokejovo partičky, alebo tak? Áno, partičky, v Bratislave sme chodili, no. Streda, piatok sme chodili, buď do Dubravky, alebo potom na Starý Zímak, také ozaj zabíjačky. Brankárov sme si platili, vieš, ozaj, že niekto chodil hrávať hokej, že chalán tam došiel, nemal príľbu, mal oné na kone, čo je tá jockeyská príľba, vieš, takí bariaky chodili, vieš, ale u nás naozaj zabíjačky. Však Marek také strieľal, že dvakrát sklo rozbil, vieš, však kamoš takú dostal, že do hlavy, že ja som tiež bol rozsekaný barde, vieš. Však vy ste, tuším, aj s Romanom Kukumbergom kamaráti veľký, že? Tam som videl nejakú fotku. Áno, Roman je doma, brácho, no. Však to bol on, keď sme boli vo Francúzsku, sme došli na Nadín, som ich zobral aj s Hanzalom z Trenčína, že niekde do Francúzska, tak sme sa napakovali, sme išli, no dva dni sme boli na Madine, hneď došli ochranári, nás vyhodili z lesa, tak sme išli na tempo. Tak boli na takých jazerách, ani nevedeli, vieš. Ale Roman bol so mňou aj na Radute, sme boli, že ide na Radutu, vieš, tak sme boli aj na Radute a tu na Kráľovu bol za mňou, na Kráľove bol za mňou. Ale musím prezradiť, konečne si kúpil nové signalizátory Foxy, lebo neviem, čo to mal. Počkaj, Prologiky. A to šiel za mňou na Kráľovu, to bolo, ja neviem, možno aj 10 rokov dozadu, ne? Nahodil si, že budeme kecáme, ne? Potom pozerám, že niečo fúr, ja som počul zvuky a tie Prologiky majú také, že tam je vzdychy, jebačka, kôň, krava, kohút, koza, vieš? A také zvuky, hovorím, Roman, kurva, kúp si poradné signalizátory, ne? Tu na kohútky Kiríka. A ja som počul nejaké zvuky, a on tam mal pekného kapra. My sme, vieš, ja počul len pipip, ne foxácky zvuk, ne? Vždy som mal Foxy. Tak teraz konečne si bol kúpiť Foxové. Dal do ryti legendárne. A ku Kráľovej sa viažu aj také všelijaké historky a tu je ďalšia taká otázka, že či si náhodou na Kráľovej nezažil niekedy nejakých zlodejov alebo možno nejakú takúto. Vieš, toto sú časté otázky, aj píšu mi, alebo milý chalan mi písal, že čau, sobotu, alebo ja neviem, na víkend sa chystám na Kráľovu, že jak to je so zlodejmi? A hovorím, jak to je so zlodejmi, však mi nepísali, že ideme piatok na nočnú, alebo čo, jak ja mám vedieť, jak je so zlodejmi, ne? Tak buď ťa vyjebu, nevyjebu, ne? Tak to je jedno. Vieš, ako nemal som, možno mám šťastie, nechcem to zakriknúť, že mi rovno niečo zoberú, vieš, ale Petržalke sa nekradne, pred domom ti nemôžu vykradnúť auto, vieš, alebo aj do obchodu, alebo píšu ľudia, ne, že vieš, išiel by som na Kráľovu, ale kradne sa, alebo, vieš, neviem, to je také, to by si nemohol ani za autom jazdiť, lebo môžeš nabúrať, vieš, to je. Áno, celý rok áno. Teraz som nepočul, aj to raz za rok tam, a keby rovno 5 aut vykradli, čo to je, jaký pomer, vieš, že to je. Hej, a dneska je jednoducho je taká doba, všade sú smradi, hajzli, vyjebanci, vieš, takže všade si nástraha, všade si musíš dávať pozor, v autobuse ťa vyvačkujú, alebo ja neviem, hoci čo, ne? Áno, všade áno, musíš áno. Dávať pozor, a keď si trumpeta, tak ťa oberú barde aj 6 krát za život, vieš. Áno, presne tak. Musíš predvídať, dávať pozor a hej. Hej, toto ma napríklad vôbec nenapadlo, prezývka Šúnes. Jak to vzniklo? No? Keď som bol malý, tak koho som nevedel, jak sa volá, vieš, milión kamarádov som mal, tak som každému, hej, Šúnes, ne? Tak, a nakoniec to ostalo mne, vieš. Každého som, jak bolo, je more, vieš, ne, teraz je všetci more a tieto bariaké názvy, tak tedy bolo Šúnes, ne? Tak ja som každému Šúnes, koho som si nepamätal meno, tak a nakoniec to mne ostalo. No. Hej. A počkaj, hľadám, lebo je tu strašne veľa otázok, veľa z nich sa aj opakuje. Slňava. To je ďalší taký. Tiež by som chcel, len vždy pre mňa bola Slňava, že z môjho pohľadu vždy väčšie kapre sa chytali, aj sa chytajú, keď viem, ja neviem, Rázik tam nachytal nejaké 20, ale na tú širokú obec vždy tie väčšie kapre sa chytajú na Kráľovej, takže ako išiel by som tam z člna chytať, aj teraz chalani naši tam chytali, vôbec som sa tam nebol ani niekedy pozrieť. Prvý raz som bol tento rok, ak tam boli tie preteky, čo organizovali Ivan Fabian, tuším, s Mrázikom, vieš, tak som sa bol pozrieť, naši chalani tam boli, tak som si to pozrel, sa mi to zapáčilo, v tej vrchnej časti sedeli, tak tam stromy a také. Ale není, ja nevylučujem nič, len hovorím, ten musí ten čas a nechcem, že každú rybačku niekde inde ísť, vieš. Áno, jasne rozumiem. Ty no. Hovoril si, že si proste zameraný na nejaký cieľ a to. Tento rok mi bude priorita Kráľova Dunaj, vieš, a keď sa bude dať zahraničie na ten DR, to v živote by som neodmietol. Samozrejme, to mám tam veľa rýb, ale nikdy jednoducho to je zážitok. Ja, tam prídeš, tá atmosféra, všetko to. Ja hovorím, DR to je jak babka, keď dojde do Vatikánu. Na mňa to tak pôsobí, vieš. Vážim si tú vodu, aj keby som nič nechytil.
ja neviem, bol tam chalan, vyjebaná voda, nič nechytil. Hovorím, neurážaj vodu, ja som není ani poverčivý, ani pobožný, ani nič, ale vieš, nejaké zásady mám, že neurazím tú vodu, vieš, že vážim si to jak človeka, tak áno. Či to je aj to je, ja neviem, není to telesná vec, ale chápeš, nejaké mám také, Áno, že áno, viem. nevyslovím nejaké veci, aby som to neurazil alebo niečo, vieš, aj keď mi nedá, tak poviem, je to za to, za niečo, alebo budem na piatýkrát budem odmenený, vieš. A také, Áno. že hneď zabudeš na to zlé všetko. Toto je celkom taká zaujímavá otázka od Peťa Božíka. Peťo sa pýta. Ahoj, Peťo, vnímaš na slovenskej scéne niekoho s podobnou šuny energiou a talentom, prípadne odhodlaním? Možno nejakých mladších, vieš? Však to sme sa veľa aj s Ivom Fabianom bavili, vieš, že neviem, či to je tou dobou, že ja sme my vyrastali, že, ne, že sme vznikli, alebo že nebola taká konkurencia, ale to nebolo o konkurencii, vieš, že vždy ten dobrý môže byť 100 tisíc ľudí, vždy ten jeden bude vyčnievať, ale ja vždy vychádzam z toho, mi píšu maily na hoci čo, išiel by som, keby si ma zobral. Aj to som chcel povedať, že ja prvý raz do Francúzska som išiel. Nemal som peniaze na navigačný. Keď som videl ceny, tak som sa o to skočil. Otec mi dal z nákladiaku masnú mapu, čo boli vypadané strany a prišiel som na Orient, na zjazd, keď som pozrel, ja neviem, že je Mansil, taká dedinka, do Bivy City, prišiel som až, jak som videl na mape, tú cestičku do vody, prišiel som až tam. Chápeš, vypísal som si doma Bratislava, Viedeň, Linz, Regensburg, Norimberg, bla bla bla, došiel som až tam. Chápeš? Veľké mesta ešte boli. Došiel som do Francúzska na dediny, zrazu to bola cesta 12. Odbočil som do cestičky, Čerešňová cesta, ne? Zarastené tie biele stĺpiky, vieš, tak som išiel kilometer jak fas peši, kurva 13, ne? Vycúvať naspäť do druhej. A tak som hľadal odbočky a prišiel som. Dneska majú navigačné, majú internet. Však som nemal internet. Tedy som mal priateľku, oni mali v robote mali počítač, ja som doma nemal ani počítač, vieš, tak mi lebo som vedel, že na Oriente nerob nič zle, že 10 tisíc eur pokuta, zoberú ti celú výbavu, bál som sa jak blázen, ne? Moje udice, aby niekto zobral, to by bol konflikt, ne? Tak 10 strán mi ručne prepísala, niekde to našla, vieš, reglement, ja neviem, Black de Orient, vieš, tak všetko našla, prepísala mi to ručne, vieš, tak som išiel. A sám. Dneska, keď nejdu traja, vieš, vždy sú odvážni tí ľudia, keď idú dvaja, traja. Áno, vieš, áno. Alebo nejak. A to hovorím, že ja hovorím, ja by som veľce rád aj podporil aj takého chalana, že chalani píšu, chcem byť tester, chcem byť v tvojom týme. Kto je tester? Neznášam to slovo tester. Ty prezenter, ja, aj teraz, kto je tester? My sme urobili guličky, sme sa dohodli, že niečo bude a už kto to chce testovať? Ja tomu verím, tam není čo testovať. Viem, že sa nerozpadáva. Keď má byť tvrdá, tak bude tvrdá. Keď má byť plávajúca, tak je by plávajúca. Čo tam, kto čo má testovať? Tu máš, dostaneš nejaké podmienky, rozlišné, kto si jak zaslúži, ne? A prezentuj to, omielaj, rob a keď budeš dobrý, urobíš, ja neviem, x videí, o to si viacej, jak v práci, ne? Robíš, dostaneš, nerobíš, nedostaneš. Presne tak. A oni mi dávajú modely a bariaké situácie. Vieš, ty keď mi dáš guličky, ja chytím a teba, ty viacej predáš, hovno viacej predám, vieš to. No, jasné, vieš? Jasné. Ja nehovorím, že neoblbneš, jednoducho tu ľudia už to nechcú, každý ten chytá na to, ten, nič není zázrak, či to robím ja, alebo ten nič není zázrak. Človek musí vedieť, musí mať šťastie, aj to, príklad, ja neviem, táto prezentácia. Ty môžeš chytiť ryby, musíš to vedieť odprezentovať. Ešte ťa musia ľudia prijať tvoj ksich, tvoje vystupovanie, tvoje vyžarovanie, tvoje rozprávanie. A môžeš chytať, ja som aj to povedal, takí tiež skákali do mňa, nehovorím, chlapci, môžete chytať ryby, aké chcete. Máte 50 lajkov od babky, od mamky, od frajerky a babka má 6 profilov, aby ťa nalajkovala. Ja dám západ slnka, nerobím frajera, ja dám západ slnka, mám 600 lajkov. Vieš, každý, není to o lajkoch. Ja nehovorím, že to je o lajkoch, ale keď sa bavíme o tom, že tu nejaké vyžarovanie, vieš, že hovorím, že niekedy takisto došiel som do zahraničia, nemal som sebavedomie, ne, si nejaký povie, že sprostý Slovák z Biskupic alebo od niekal, ne, tam chalani z Paríža, z veľkých miest, zo západu, ne, keď som im rozprával, že nemali sme Coca-Cola alebo žuvačky, nechápali ten komunistický svet, vieš. A zrazu dojdeš tam, hoci kde, vieš, Peter, YouTube, video, vieš, že potom aj to sebavedomie ti ide troška, že nie si nejaký blbec, vieš, takže a tu potom niekto treťotriedny ťa ide nejak, vieš, tak už si niekde nad vecou a už sa ani nepozastavuješ nad tým. Áno, ste, aj s Peťom Slipkom máte veľmi podobné názory. Peťo hovoril, že čo, ľudia ale, si ťa musí vybrať. No, ale není taký chalan, není. Nevidím, všetci sú takí pohodlní, aj mne každý hovorí, že čo sa trápiš, ja sa netrápim, ja to chcem, ja to jednoducho chcem, ja nehovorím, že si sťažujem život, ale viem, chcem tak chytať, chcem sa odlišovať, ja nebudem niekde
v nočnom úseku každých 10 metrov rybár sedieť, vieš, ja radšej sa viacej narobím, ale viem, že mám tú pohodu, pozerám do blba, nikto ma nepreváža, neobmedzuje, nikto mi nejazdí nad miestami, vieš. Áno, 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 presne tak. Ah, Kiko sa pýta, nespravil by si knihu? Napísal, nerozmýšľal si na... Nože. Áno, zase to seklo chvíľku, počujeme sa? Áno, počujem. Dobre, hovorím, dobre, ja by som dobre. Podporil, hovorím, a žrádlo by som mu kúpil aj hocičo, ale musí tam ísť, ale vieš, oni všetci len mikiny, vybajcovaní, vieš, z pizzery vypisujú, vieš, každý sa chce len akože navonok, to jak ja keby, dám si Manchester a Real Madrid, rest neznamená, že som fotbalista. Vieš, takže... Áno, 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 presne tak. No. Ani, bol by som veľce rád, hovorím, keby takí boli a neviem, čím to je. Ja som vždy, asi, hovorím, asi doba. Ja som hovoril, že keď si fotbalista, tak pôjdem pozerať Barcelonu. Keď budem horolezec, tak budem chodiť na Doal, ja neviem, Mont Everesty a také. A keď chcem byť dobrý kaprár, alebo keď tak budem chodiť na tie svetové jazera, čo sú uznávané. Ja nehovorím, že toto som niekedy chcel. Ja som podnikal, ja som nemal som prostriedky, išiel som si na ryby, kde som chcel. Ja som vôbec nemyslel, že budem toto, čo som teraz, alebo budem mať obchod. Jednoducho tie veci ma tak naviedli, že je teraz, to, chápeš? A možno aj to je dobre, že niekto na to búši, vieš, tlačí na pílu a nedosiahne to. Ale oni ani preto nerobia. Oni chcú, že najprv mi daj a ja ukážem. Ne, a ja som investoval a ja som to nerobil tak, že budem to robiť a vráti sa mi to niekto. Aj teraz niekto povie, že tebe sa je, že všetko máš zadarmo. Áno, ale čo som do toho dal? Však ja, všetci stávali domy, všetci mali rodiny, všetci, ja som toto obetoval všetko. Ja nehovorím, že som to, že nás, ja som to nechcel, ja som chcel žiť takto, jak bastard byť, ja neviem, nehovorím, že sám, ne, že ženu potrebuje každý, keď si není homokláda, ale tak som si chodil, vieš, že ja som mal som tedy malú dcéru, ja som najprv išiel na ryby a nepýtal sa ženy, či môžem ísť a odtiaľ som všetko vybavoval, vieš, keď som bol zdrhnutý 1000 kilometrov. Vieš, takže postaral som sa o všetko, ale tak som to chcel, vieš. A nemôžeš ty, že teraz stavám plod a kosiť záhradu. Ne, idem a konec. Vieš. Áno, áno, áno. Zaujímavé, toto ďalšie, toto som sa chcel opýtať aj ja už hneď po asi prvých 25 minútach, keď som ťa počul, jak si rozprával, že či neuvažuješ o nejakej knihe. Knihe, sme sa aj rozprávali so Slavom Pavle, lebo tiež, vieš, že ľudia dojde jeden, druhý, tretí, neurobil by si. Ja hovorím, že ja som Peťo Šunec, ne? Ten neurobíme, a čo ja ju mám urobiť a ty budeš na z toho podiel, tak ja som Peťo, ne? Ja som ten nositeľ, ten herec, ty to urob a nejak buď z toho, ako keď sa bavíme, lebo každý to robí pre niečo, ne? Nielen preto, aby si bol uznávaný alebo niečo. Tak ty to urob, ja som ja to poviem a ideme nejak na poli alebo niečo. Ale ne, že ne, a keby som to chcel sám, tak teba už k tomu nepotrebujem toho jedného druhého. Ne? Tak so Slavom som raz bol u mňa, ne? Tak sme sa bavili, ne? Lebo viem, že on robil knihy Kaprársky maratón a také bariaké rybárske, vieš, čo majú ryby, rybky, rybičky. A že jasné, my nejak mi hovorili, jak to funguje, ne? Že tie vydavateľstva, ale dneska už je taká elektronická doba, že dobre predávajú sa knihy, ale vieš, už neviem, ako od nejakého sponzora nájsť, že vieš, ja aj keby som nič z toho nemal, nepotrebujem, lebo čo budem na čo čakať, lebo jeden chce vydavateľstvo, ten nejaký náklad, tlač, vieš, to je, a za čo predáš tú knihu, vieš, to je. Áno, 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 áno. Ale hovorím, nemám problém, keby sa niekto našiel, vieš, keď sa niekto, keď si chce urobiť, vieš, že jasne dá sa to na hoci aký smer nasmerovať, vieš, že aj reklamne, aj nejak značkovo, alebo niečo, vieš, ja s tým nemám problém. Aby som to narozprával, alebo nech dajú témy, otázky a nemám problém. Vieš, rád pustím všetko, ne tie, ja neviem, moje zážitky, moje prežitky a skúsenosti, vieš, rád sa s tým podelím. Hej, no lebo akože to, čo počúvam, tak ako to je na knihu. To som navrhoval aj Peťovi, aj rôznym, však aj Karel Nikol a tak. Okej. Sú to také zaujímavé otázky, napríklad toto je taká dopodrobná. Či poznáš štrkovisko Židovky a či si náhodou niekedy tam nechytal alebo neplánuješ? Bol som a chodia aj zákazníci ku mne, že čo tam chytajú, vieš, tak akože s každou vodou som tak troška, nehovorím, že žitý tak v obraze, lebo vieš, každý do obchodu tam sa ti vyžalujú, vykecajú, nejaké témy okolo, ale bol som tam raz chytať, chalani išli na Sumce, som tam bol, ja neviem, na dve noci, aj som mal záber, ne, tam som hĺbky, hneď som tu dal podbreh, ne, jazda jak blázen mi to odrezalo, ale hovorím, to som bol nakrátko a potom som sa tomu nevenoval. Áno. Záber som tam dosiahol, čo to bolo, neviem, vieš. Hej, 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 hej. No.
Brestík, používaš, Peťo, aj partikel na krmenie? Ešte, príklad, mal som aj mi skysol, aj úplne zaalkoholizoval v garáži, úplne, vieš, že nachystám si vždy, ale potom som lenivý to zobrať, lebo to, vieš, koľkokrát mám toľko aj starých vecí, že gule, pelety vysypať, alebo sa mi zamolia nejaké v obchode, vieš, tak ja to vyhádžem všetko, tak vieš, ešte toto dávať, vieš, že niekto dáva partikel, vieš, a už aj cenovo, že je mu to lacnejšie, tak radšej dá. Ale tigrak rád, aj chytám na tigrak, vieš, ja neviem, na pretekoch veľa, často som veľa nachytal práve na tigrak. Keby som nechytal na tigrak, tak nechytím tie ryby. Áno. S malou popkou, ako je to dobrá nástraha aj koncová podháčiť určite. Tigrak Hej. a jedna malá popka, tak Hej, určite. hej. OK, ďalšia otázka. Máš nejakú príhodu, kedy si sa už naozaj bál sám o seba? Ešte mal som z toho čo, ak som chytal na Kráľovej, to je tiež príbeh na... vtedy som to mal Jarovú loď, on troška sa nevenoval lodi, mal veľa roboty, netak hovorím, Jaro, môžem si ju zobrať na Slovensko, tak som mal na Slovensko asi 3 roky a bol som v lete na Kráľovej, chytal som pri moste, tam nič neišlo, jedného sunca som chytil, hovorím, aj som si ho zobral takého metrového, hovorím, večer si ho pekne ugrilujem, to boli, neviem, ktorý rok to bol, ale určite 10 rokov dozadu. A hovorím, že ugrilujem svoj večer, boli majstrovstvá Európy vo fotbale, že kúknem si fotbal. Tak som sa preplavil, som išiel cez celú Kráľovu, išiel som až hore asi 200 metrov od múru, som bol od telesa. Tam bola taká pličina, kamoš tam mal takú búdu, Drahoš, nebohý kamoš náš. Tam som sa uviazal a videl som, taká černiava išla od Bratislavy na Sereď, ale to veľakrát a lízalo to Kráľovu. A otec mi volá, Peťko, žiješ? A hovorím, do piči, čo by som nežil, nešak. Kokot, topule sú ohnuté po zem, plechy z garáži odleteli, kde si, ne? Vieš, že k Bratislave, že ide to tam a to obíde, ne? Ty, ja, tak leda bolo zakotvený, tak normálne, aké by si 10 helikoptér dal nádo mňou, vodné diela na mňa a brrr, tam bola taká plachta nenašponovaná, vieš, nebolo to pevná búda. To trískalo, búchalo, ja hodinky dole, reťaz, takú hrubú som mal, telefón, vieš, a ma to, som cítil, že brrr, jak to bylo, potom prestalo to byť, lebo už som išiel z vlnami. Nevedel som, kde som, lebo tak husto pršalo, úplne hmla bola, ale videl som svetielka, hovorím, svetla, kde sú, rýchlo som sa zorientoval, že múr svieti, ne? Hovorím, tam, keď ma šupne na komory, tam skapem, tam padnem dole, vieš, na váh ma zobere, alebo niekde do tých mreží padnem. Tak mal som 15-ku motor ešte, som skočil na ten závod, ale to už mi otrhlo plachtu, už mi tam pršalo donútra, takže sumec nebol nič, ten tam už plával, naložený pekne v cesnaku. Tak som skočil na čln, 15-ku som naštartoval, to som nevedel, kto ho naštartovať. Hovorím, toto musím stihnúť, lebo... No ale našťastie som to od múru odklonil, ale tam je sypaná skala, tam ešte nebola celá Kráľova vysypaná, ale od múru 100 metrov bola. Keby som to o 20 metrov posunul, tak ma pekne na jemný štrk vyhodí hore, ale tam ma to šuplo na tie skaly a tam ma to trieskalo. Ja som skočil do vody, hovorím, že však rozbije mi loď, tak ja som ju chcel chytiť, ale tá loď mala 500 kilo. Došla vlna, ja som si dal Andersona, tú kseru na seba, takú nepremokavú bundu, trenky som mal, došla jedna vlna, vlna došla, bunda cez hlavu, jak išla dole, trenky dole, ja som bol za sekundu holý, vyzlečený, ma vyzlekla vlna, také tam, potom sa to utíšilo, tak som to, ale celá loď bola nacachaná, zničené všetko, udicení skočili dole, vieš, otrhnuté, signalizátor jeden, vnútri, štrk, škeble, tráva, spacáku, no celá výbava, všetko, kabela, kde máš bižutériu, ešte všetky tie malé sáčky, krabičky tam zarosené, mokré, naduté, napuchnuté, úplne. Tak kamošovi som v noci volal, došiel s Toyotou, sme to vyťahovali, vieš. No takže. Takže a potom tam, na deri, potom na deri tiež som chytal pod lesom, na jar som menil miesta, hovorím, niekde ich nájdem. A som bol pod lesom a tiež vidím, že ide búrka, ale hovorím, som pod lesom, snáď bude od lesa fúkať a ja budem v závetri. No ale išlo to bokom. A vieš, že je bez vetri a vieš, keď počuješ tú vlnu, že buď dojde taký čerstvý vzduch, to cítiš, keď si na rybách. Ne, že buď ide dážď, alebo ide taká stena dažďová. Ne? A len hovorím, kurva, tam ide tiež helikopter alebo niečo, lebo taký šuchot, buchot som počul od lesa, ale už cez les išiel ten vietor a za chvíľu už to išlo. Začalo bomby, ale tak zozadu a z boku. A hovorím, tu nemôžem ostať, tak odrezal som sa, lebo už som nevedel ani kotvy vyťahnuť a hovorím, a spláchne a už som dával taktiku, že jak ma spláchne a bola veľká zátoka, že tam dám bomby na motor a zalezem do zátoky a ale tam bolo bez vetre, vieš, a to som aj stihol. Ale keď som preskakoval z čela na čel, Adam, to bolo také, že si zober, že tie čely skákali, hovorím, teraz keď padnem, skapem. Tu ma nikto nenájde, lebo kde je 2 km prístav, 3 km druhý prístav, vieš.
Tak normálne som z čela na čom preskakoval a to bolo, ako keby si mal 200 metrovú priepas pod sebou. Normálne som vydychoval, sústredil sa, raz, dva, tri a 200 krát som si ten krok premietal. Skočil som, padol som hneď do čela, lebo som sa šmykol, ne, do toho zavážaceho. Fú, dobre, tam chytil som motor, tak som to otiahol, tam ma trošku ešte sfúkovalo, došiel som do tej zátoky, tam bolo bez vetra, tak tam som prečkal, vieš, a už potom v noci som išiel do druhého prístavu, tam som to všetko porobil a ráno zase som vyrazil. Takže isté. Také, vieš, a to hovorím, že a Evka, že čo si to nenatočil, ne, že nech ľudia vidia. Tedy nerozmýšľaš, tedy ti je úplne, deby, mám GoPročka všade naštelované, ale ja tedy úplne nad iným rozmýšľaš, vieš. A to hovorím, ne, že ne, sedíš doma, pozeráš televízor a ani nevieš, čo sa deje niekde o 500 kilometrov alebo o 1000, ne, že nehovorím, že ide o život, ale sú to veci, tam padneš do vody, si plesneš hlavu a nenájde ťa nikto, vieš. To. A čo ti odfukuje, nechytíš sa ich a čo chceš plávať, vieš. Oblečený. To sú také veci, no, že... Hej, presne tak, to je husté, to sú, fú, no, ťažké, no. Ťažké. A potom, aj také s rybami, nedrybami, to som chcel aj o Maroku rozprávať, do Maroka, keď sme chodili, tak vždy sme išli deň dopredu, nebo sme chceli pozerať všetky miesta, raz sme v Casablanke pristávali, raz v Marakeši, sme si dali taký večírek pekne, večeru, nejakú diskotéku sme pozreli, nejaký klub, ráno sme prespali, penzión sme si objednali, ráno pre nás prišlo auto a ešte 200 kilometrov nás do Atlasu hore viezlo, vieš. No ale sme mali taký konflikt s taxikármi, si zober debilými v Maroku, ne, že sme doma, ne, v Bratislave. No jasne, taxikár nás zobral niekde skoro do púšti, oni tu nás zabijú. Tak konflikt, neviem čo, skočili sme do auta, ušli, no... My tam, neviem, niečo vzniklo, lebo nás bolo veľa v tom aute, chalani opití, ne, bomby a taxikár išiel a vyvážal nás z mesta a došiel na nejaké stanovisko taxikárov, ale to bolo, tam bola tma jak hovado a nič, len skalná tá púšť, vieš. A tam začali hučať, ne, tak potom som mu začal troška peckovať, on pustil auto a hovorím, ťahaj odtiaľ to, tak neviem, či sa zlakol alebo niečo, tak odbehol odtiaľ, lebo henty by nás zežrali. A ne, hovorím to, že v Maroku, ne, koniec sveta, ty kokoza, tam by nás nenašli nikdy. No, to sú bomby. Dobre, spomenul si rýchlosti Francúzsko, Maroko a tu je jedna taká otázka na Maďarsko. Ahoj, chcel bych sa zeptat, jestli byl na jezere Gekenieš, jak by tú vodu zhodnotil? Ako nemôžem akože nejak frajersky o tom rozprávať, bol som tam raz alebo dvakrát, ani som, tuším, jedného malého kapra som chytil. Sedel som na takom špici k ostrovu, sme vozili, vtedy som tam bol, vtedy ešte tam chodil ten Seňakuj, Žírko, Echler a títo Češi, vieš. A oni mali dobré miesta, oni chodili na Jarfur na také miesto, tam chytili pekné 24-ky a to boli roky 2000 a tak, vieš. Teraz vidím, sledujem takých kamošov, má Maďarov, oni tam chytávajú, lebo tam bývajú, ale hovorím, ja som tam bol raz alebo dvakrát. Ale dokopy som nič nechytil. Ako pekné štrkovisko, pekná voda, členité, vieš. Ale ne, môžem nejak múdrovať o tom, že čo je, ak. Hej. A nespomínal si Cassien? To je tie... To som aj ja som často zamýšľal, že keď bola tá éra, keď tam Blažej chodil, ne, ten jeho tým, si tam zadržiavali miesta, všetko, tak mi to bolo také, že zás mi to bolo, že teraz tam je 10 ľudí, vieš, 10 ľudí z Čiech a už to aj Francúzom, potom tam boli aj nejaké problémy, im to lezlo na nervy a potom už tam zakázali v noci chytať, ale zás chcel som tam ísť, ale zás som chodil Raduta, som chodil Orient, som chodil Madin, vieš, že fúr som... Tí chalani tam nechodili dobre, alebo išli raz a sa venovali, bombovali v zime ten Cassien, vieš, ale potom už som aj na tým zvažoval, že pôjdem, ale už to nebolo také, už tam boli tie zákazy, už nočné chytanie nebolo, tak už ma to nejak neťahalo. No. Hej. A toto je taká filozofická, alebo taká úvaha. Čo si myslíš, jak bude vyzerať kapralina za 20 rokov? Tak vidíš, každý rok príde nejaká novinka, či sú to nástrahy, alebo nejaká technika, alebo materiál, no ale, vieš, dobre, čo stan sa jaký vymyslí, že už ozaj budeš mať nejaký luxusný karavan, alebo udice, alebo navijaky, čo budú na motorčeky, alebo nástrahy, čo budú umele, vieš, ako, jasné, že to niekde smeruje, dneska nemôžeme povedať, keď som bol malý, som sníval, sme nemali telefón doma, keby sme mali také, že bez drátov, videl si ten americký film, tam mali telefóny, ne, dneska to je tu, chápeš? 10 rokov dozadu si nemal dáta, nemal si Facebook, alebo ja neviem čo, ne? Chápeš, takže ten vývoj je taký, že, ale neviem, netrúfam si povedať. Veľa vecí je vymyslených a už sa to si myslím, že len tak doľaďuje, ale nič zásadné si myslím, že nedojde. Ako, vidíš, aj Lukáš urobí nejaké nástrahy, vieš, že ako dá sa to, že urobíš duté, také dierkovaté, bodkované, neviem jaké, ale v podstate, vieš, ale či to je zásadné, že teraz
on chytí a ja nechytím. Vieš, že neviem, také to asi nebude. Áno, áno. A toto je taká otázka, však v roku 2020 sa udialo viacej takých zmien a my sme to tu už aj spomínali, ale neviem teda, či budeš chcieť na toto odpovedať. Ako zareagoval Tešo na odchod dlhoročný? No, tak sú to také osobné veci, vieš, že áno, áno. My sa rozprávali, však my sme sa nepohádali, normálne komunikujeme, takže vieš, ja som mu povedal, veľa vecí sa nevyjadril, ale sú to naše osobné veci. Takže, presne ale, tak, presne ale, tak. Vieš, ale nebudem to jasne rozoberať, ale nemáme problém, bavíme sa, takže ja hovorím, v živote nepoviem na tú značku nič, je to moja história, moja minulosť a bol by som asi blbec, aj ľudia by to asi aj, ani to nechcem rozprávať, ne, že kvôli ľuďom, jednoducho vieme do minulého roku, aké ryby som nachytal a je to 18 rokov voči roku Conquery, takže to, jasné. Aj keby neviem, čo bolo, nemôžem na to zle povedať, keď si normálny človek, vieš. Hej, hej, presne tak, to je proste, presne tak. A hlavne no. Je to vaša osobná vec, aj takéto tie no. Všelijaké zmeny a premeny. No, jasné. To je to medzi vami. A OK, tuto je ďalšia otázka. Čau chalani, co šuny a úplnek? Jak sa mu spolupracuje s Rosťou Masopustem? Úplne ako spln, ne, to bola áno, prvá? Áno, No. Áno. Práve, že nade veľa rybačiek, veľa výprav som plánoval tak, že keď som išiel na nejakú dlhodobu, tak som išiel týždeň pred a týždeň po splne, keď sa to dalo naplánovať. Veľakrát nie, jasné, že nachytal som aj vtedy, ale rovno tú 35-ku, to už som mal takú, také noty, že idem na DR, keď začne fúkať a pršať a už len, že fúkať a pršať, že nachytám ryby. Potom dvakrát aj fúkalo, aj pršalo a nechytil som. Ale tú 35-ku som chytil, to bolo, tuším, že bol spln, v noci bol spln a druhý deň som ho chytil popoludní, takže to bolo pol dňa po splne. No, ale veľakrát mi to vyšlo. Ja mám zošity poznámky niekedy, ja som chcel urobiť taký graf, že dám akože 1, 2, 3 až 31 alebo 30 dní, 24 hodín a teraz, že lebo som si písal niekedy, teraz už to nerobím asi 3 roky, čas, doba a všetko o tej rybe, keď som chytil nástraha, čo bolo zamračené, nezamračené, fúkalo, pršalo, severný, južný vietor, vieš, takže a to už som vyhodnotil dopredu, že môžem urobiť ten graf a za každého počasa som chytil. Dážď, nedážď, bez vetrie, silný vietor, južný vietor, severný vietor, spln, no, vieš, za každého, nikde není a zase je o mieste, darmo budeš na splne chytať, dážď a vietor, keď sedíš na hovnom mieste, chápeš? Áno. Príklad tedy na Déri, ne? Príklad, ja viem, že sú top 3 miesta na Déri. Tie 3 miesta nachytali. Tedy v tom týždni ja som chytil 35-ku. Došli takí Francúzi, boli na Déri. Prvý raz tam boli, prvý raz na veľkej vode. Troch cez 30 chytili. Ešte sa chytili nejaké 30, chápeš? Ale ostatné miesta nie, ne? Tak by mal každý chytiť, vieš? A to bolo, a vtedy aj oni, kamoš Igor chytil na tom Fehervar Čurgo, neviem, tuším 38, alebo neviem, nejakého veľkého kapra. A to bolo v ten deň, vieš, takže to sme sa aj veľakrát bavili aj s Jarom, že keď sa chytia veľké ryby, že príklad dneska chytím ja, chytil ten, ja keby naozaj ten mesiac alebo nejaká tá energia v tej Európe alebo v tej nejakej oblasti pôsobila, chápeš, lebo nechytia sa mesiac a potom v behom jedného alebo dvoch, troch dní sa chytí a zás nič, tak niečo to musí byť. Ale ja som bol vo Francúzsku, on bol v Maďarsku, ten bol tam, chápeš, tak niečo, ja si myslím, že niečo tam musí fungovať. A zás hovorím, a potom už sa nechytili. Takže, keby sa chytali priebežne, vieš, ale nehovorím, že to je vždy, ale stalo sa to. Áno, áno, áno. A tá druhá otázka bola spolupráca s Rosťou Masopustom. Aj pracovný máme, aj taký osob, sme kamarádi, chodí ku mne, takže jasné, keď pracuješ a keď máš človeka, ktorého nemáš rád, alebo ti nejak nesedí, tak je zlatá spolupráca, vieš, tak to odflinkneš a rýchlo choď preč domov, vieš, takže áno. Máme dobrý vzťah, chodí ku mne domov, takže vieš, domov hocikoho nezobereš a máme, voláme si skoro každý deň, riešime veci aj osobné, aj mi napomáha v iných vecach, čo vie, vieš, je múdry chalán, rozumný, takže si takto, také vzájomne, ale sme dobrí kamaráti, si myslím. Hej, hej. Dobre, veľa otázok tam bolo takých, čo sa opakovali. Ja myslím, že sme prešli všetko. Fú, 2,5 hodinky. Topka, topka. Tuto bežalo v čete viackrát, že treba spraviť druhú, treťú, štvrtú, piatú časť. No, tak robia, ja som ináč toto Rastovi hovoril, lebo keď pozerám kulturistiku, tak tie podcasty,
už chodia 2-3 roky. Ja som toto Rastovi presne hovoril, že Rasto, urob toto, teraz to fíči, ne, ty si to začal robiť a už idú všelijaké také. Ne? A vidím aj ten kulturistike, tí zaujímaví hostia sú tam aj 5, aj 10 dielov majú, lebo na hociakú tému sa dá, vieš. A jasné, správa jasné. zľava, hociak, lebo jeden príbeh ti viem aj na 100 krát povedať, vieš. A Hej. na ďalší krát, vieš, aj, ja viem, že zajtra na 100 vecí si ešte spomeniem, vieš, a na také, vieš, aj pikošky, aj hocičo, vieš, takže Hej, hej, dá sa vždycky to, ja no, no. tam komunikujem s tými chalami, s ktorými som ten podcast mal a ešte mi hovorí, Ježiš, ja som zabudol toto, No, zabudol som no, toto, no. hovorím, však není problém za mesiac, za dva spraviť zase No, ďalší jasné, a jasné, jasné. není problém. A ja mám ešte jednu takú poslednú otázku, a to je čisto moja otázka. Jaký je, Peťo, na tebe je vidieť, že ty životný štýl dodržuješ a máš prísnu životosprávu a teda držíš sa. Jaký ty máš názor na očkovanie COVID? Vieš čo, na očkovanie, keď to bude nutné, vieš, tak pôjdem, aby ma, ja neviem, pustili do banky, doktorovi, alebo neviem, jak to bude smerovať na celom svete, celej Európe, ale nebudem niekde teraz trucovať, aby som sedel doma, alebo ma nepustili do roboty, alebo ma, ja neviem, nepustí SBS-kar do Lidla, alebo niekde, vieš. Ale zas, ja neviem, si myslím, že mám, nejsem chorlavý, mám dobrú imunitu, aj všetci sledujú o tom ivermektíne, ja som o ivermektíne vedel už 3 mesiace dozadu, každý ma mal za debila, že čo si doktor a keď to odvysielali, tak každý mi volal, či mu dám ivermektín, vieš, vieme, je to teraz otvorená téma, štát to potláča, ne, lebo to je lacné a ja si to Áno. dávam, ja som si dal preventívne, aj si ho dávam a všetci, veľa ľudí dookola, málo, aj taký malý, aj taký blízky, mali COVID, ja som nemal. Ho, neviem, možno som mal, v lete som mal také 2 dní, že som mal aj horúčky, čo som v živote nemal. Ja som v živote nemal horúčky. Nej som myslel, že skapem, ale nešiel som doktorovi, aby som nerobil nejakú paniku, tak doma som dal také moje, vieš, všelijaké veci, napeckoval som sa. Takže Áno. hovorím, keď bude treba, pôjdem určite, nebudem teraz. Že... Hej, ako ty, teraz to super, že si spomenul ten Ivermectin, my ho máme tiež doma, my sme si ho dali No. doviesť. A hej, ja si myslím, že dá sa to aj s tým úplne v pohode. Mám dobrého kamaráta, poradí mi, je ozaj frajer, uznám v takýchto vecách, s ním to konzultujem, veľa ľudí vyliečil, vieš, jasne, hovorím, ešte niekto zavrie, čo bol Kosiba, ten film, čo bol Mastičkár, vieš, lebo, ale vidíš, oni to potlačajú, oni potrebujú svoje veci predávať. Áno, áno, áno. A každý nech si ide svojou cestou, vieš, že ja si to dám, ja sa to, každý, že je to pre zvieratá, je to pre zvieratá, je to sterilné, je to účinná látka, tam je tá istá, len ten nositeľ je nejaký iný, takže to je jedno, vieš. Hej, presne tak. Super. Peťo, ja ti chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať, že si sa podelil s tými tvojimi zážitkami, aspoň teda s tými, na ktoré si spomenul a že si sa so mnou aj s divákmi našimi podelil. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si tu bol a že si strávil s nami tento čas. Ďakujem aj ja za pozvanie, Adam, a hoci kedy aj do budúcna nemám problém. Na hoci aké otázky, témy, ľudia nech si pripravia, alebo ty si pripravia, nemám s tým problém. Veľce rád to odpoviem a sa podelím o moje skúsenosti. Super, super. Určite ja mám už dopredu tiež niečo také vymyslené, tak určite, keď tak zostaneme v kontakte. Ja by som chcel takisto poďakovať aj vám, že ste tento podcast sledovali. Držalo sa vás tu, tuším, okolo 270-280, čo je podľa mňa super. A takisto to uvidí neviem koľko tisíc ľudí na YouTube. Takže pokiaľ ste to nevideli celé, alebo ste to z nejakého dôvodu nemohli pozerať, tak zajtra 17.30 podcast s Peťom Šimoničom na YouTube a takisto aj na tých hudobných platformách Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a podobne. Peťo, ešte raz veľké dík a prajem ti ešte pekný večer. Ďakujem a úspešnú sezónu všetkým rybárom, dobrým prajem a nech sa ti darí naďalej v tom, Adam. Díky, díky aj tebe, veľa šťastia a úspešnú sezónu aj tebe. Ahojte, čau. Ahojte sa, dobrú noc, čau. Thank you.